tomate
Ránečko, môj piatočnejší dúdi, jak sa dneska darí, nazdar, moji hoši, vítam, čau Radiátor, čau Markus, čau Palino, čau Popolvár, čau Fligo, čau Michal, čau Jixem, čau Bubu, čau Trebík, čau Spoon. Mám vás všetkých som tu odchytil, všetkých som pozdravil, výborne, mám zo seba radosť. Jak to dneska ide? Tešíte sa piatku? Tešíte sa nadchádzajúcemu víkendu? Ja dúfam, že hej. Ja dúfam, že sa A to čo bolo? Dúfam, že sa tešíte. Tešíte tomu, že je piatok a že nadchádza víkend. Bohužiaľ vám nemôžem žiadny víkendový stream slúbiť dneska, pretože už sme nabehli do štandardných kolejí. Ale to nevadí. Či vadí? Nevadí, určite to nevadí. Určite to v pohodičke. No, vyšla nám v noci taká hra. Určite ste o nej už niekedy počuli. Viete, aká hra vyšla v noci? Viete, čo zaujímavé sa objavilo? Čo sa nachomejtlo? Pičovina mačaca? Hej, Popolvár, presne tak. Nevadí, večer sa môžeš pridať na SnowRunner. Kámo, ja som večer na nič nebudem pridávať. Som večer samostatná jednotka a väčšinou strašne unavená jednotka. Včera som bol prísam Bohu celý deň taký rozbitý od pobedia, že som ani tie baldury nezapol vôbec celý deň. Takže hej no, inak len tak mimochodom, zase na mňa nekričíte, že mám stiahnuté v OBS-ku tie zvuky, ale všimol som si to, normálne som hodil na to oko, je to také nenápadné. Už som to napravil. Sefírka, zdar Sefírka. Tak zapni to volko a je to. takto rovno, agresívne ideš na mňa. Čau Alkoholix, nazdar. Nemám ešte zaplatený sub, musím počkať na Domimaru, aby sme to prediskutovali. Že či teda treba, musím vedieť, aký názor na to má Domimaru. Ja potrebujem malú poťahať na SnowRunnera. Dceru, I guess. Alebo koho. Čau Sanji, dobré ránečko, ako sa máš? Mám sa dobré, Sefírka, ja sa teším tomu, že už je piatok. Ja sa celkom teším, čau Romantik, nazdar. OK, chat, jednotky do chatu, kto chce vo venko dneska. Urobíme si takýto chatózny prieskum. Potrebujem, aby tí, čo chcú vo venko, aby napísali jednotku do chatu. Poďte na to. Ja tu mám ešte pripravený content predtým každopádne, ako budeme hrať. Ja som si chcel urobiť testy na autoškolu, má to 40 otázok. Chvíľku mi to zaberie, ja som zvedavý, že či by som spravil vodičák za týchto okolností. 4.20 Wave Nation. Že by som to chcel, to nie, ale asi to prežijem. No vidíš to, áno, dceru, výborne. Čau Šefík, nazdar, čau Netvar. Sa tu zbieha. Patrik Skôd sa tu zbieha, lebo Patrik nevydržal. Ako ani Patrik už nie je taký superhero, jak býval kedysi normálne, že nezvládne 24-hodinový stream. Ja teda osobne nezvládnem ani 10-hodinový stream, ale aj na Patrika už doliehajú tie roky a tá únava z toho streamovania, že už to nedáva. Ja som si pozrel poslednú hodinu. Patrik umřel, ja som to videl, ja som si pozrel, preklikal som si potom, keď som išiel spať, takže som videl, že zomrel. A pozeral som poslednú hodinu, strašne bol unavený, to bolo tak vidieť. Koľkrát umřel, iba raz urobil nejaký level 9 na Warlockovi a akcii, bol unavený, proste bolo to očividné, že pritom zaspáva. A nedáva pozor poriadne, nabehli na neho traja gnolovia a bol vybavený za toho Warlocka. Ja nic moc, sem jak zombie sa nám zbudil ve 2 ráno z bolesti zóbku a už usl znova kolem 5.30, takže peklo. Sanji, mám pre teba zlú správu, to teraz bude trvať tak rok, toto obdobie, kedy sa to bude stávať a bude sa to stávať pravidelne. Breram, pozerám, že máš na prekladoher v Disco 3 reklamu. No, tak to by som aj poprosil, aby som ju tam mal. Vzhľadom na to, že som jeden z 3 partner streamerov, ktorí sa k tomu dostali. Plus ešte Diafaxlow, ale neviem, či to vôbec streamuje Diafaxlow. Viem, že robil na preklade. Tak dáme hlasovať, či hráme WoW alebo World of Warcraft. Výborné. Skvelé hlasovanie si vymyslel, skvelé hlasovanie.
Čau Krvela, nazdar, dobré ránečko. Anyway, chat, ešte si to premyslíme, hej, čo sa dneska budeme hrať, ale celkom som na to išiel, anyway, autoškola. Vodič nesmie, už sme týchto zopár úvodných otázok prechádzali včera, ale dáme si ich znova. Vodič nesmie predchádzať pri jazde cez križovatku motocykel bez postranného vozítka alebo nemotorového pri jazde cez železničné prezy. Kámo, cez križovatku motocykel podľa mňa, to dôležité slovo v tomto je križovatka, si myslím. Nechceš hrať niečo normálne? Vždycky chcem hrať niečo normálne, niečo na čo mám chuť, ideálne resko. Vieš, že keď klikneš na tvoj banner preklady, tak ti napíše, že stránka neexistuje, to im bude musieť dať vedieť. O tom som nevedel. Určite sa na to pozrieme. Ak mi to pripomenieš, tak obzvlášť sa na to pozriem. Jak ste riešili to kousání malého pána do ľudí. Vieš čo? Jediný spôsob, ako odučíš dieťa niečo robiť, je, že na to nebudeš reagovať. To znamená, ty máš potrebu vykríknúť alebo niečo podobné, keď to dieťa uhryzne, ale jediné, ako ho to odučíš, je, že zachováš kamennú tvár. Proste takisto, ako kedysi sme hrali na vysokej škole kamennú tvár, tak v dnešnej dobe to môžeš hrať s dieťaťom, ale pri hryzení, nie len pri odsuckávaní. Nemôžu byť dve správne odpovede. Myslím, že nie. No. Myslím, že nemôžu, Fligo. Vodič nesmie viesť motorové vozidlo bez príslušného, ak sa podrobuje skúške z vedenia motorového vozidla. To je jediný prípad, samozrejme. Žiadne povolenie obecného úradu nepomôže. A to do 7 mesícu spal celou noc, padlo 7 mesícu a úplný zlom, budí sa v noci niekoľkrát, buď hlad nebo bolesť zubu, 2 už má, ale ty mu lezli přes den a neměl takové potíže, to byly spodní jednotky a teď se řežou jednotky nahoře, áno, viem, pamätám si ešte, ak to chodí. Ak je nevyhnutné upozorniť ostatných účastníkov cestnej premávky na hroziace nebezpečenstvo, najmä v prípadoch, keď je nutné náhle znížiť rýchlosť jazdy alebo zastaviť vozidlo, vodič dáva vodič svetelné výstražné znamenia prerušené zapínaním predných. Nie, hmlovky určite nie, dáva svetelné výstražné. Hmlovky, to si pamätám ešte z autoškoly, keď ja som ju robil, hmlovky sa nezapínajú prakticky nikdy. Nikdy, keď nie je hmla, aj v hmle sú tuším nejaké pravidlá na to, kedy máš zapínať hmlovky, to je s nimi celkom oprus. Dáme toto výstražné zapnutím výstražnej funkcie smerových svetiel, áno. Osoba so zdravotným postihnutím, ktorá sa pohybuje pomocou ručného alebo motorového vozidla, podľa mňa len ľavá krajnica. V meste ich nesmieš používať. No, hmlovky sú taký oprus celkom, že hmlovky prakticky nesmieš. Toto doplnkové zariadenie k svetelným signálom pri riadení cestnej premávky v križovatke umožňuje vodičovi otočiť sa v križovatke s riadenou premávkou. Ak svieti signál zelenej farby, pričom vodič nesmie obmedziť iných účastníkov cestnej premávky, najmä chodcov, cyklistov a vozidla jazdiace vo voľnom smere, to vyzerá dobre. Nesmie ohroziť alebo obmedziť iných účastníkov cestnej premávky, najmä chodcov, cyklistov a vozidla jazdiace vo... Čo? Čo, aký je v tom kurva rozdiel? Nesmie ohroziť, nesmie obmedziť podľa mňa. Nesmie ohroziť iných účastníkov cestnej premávky. Podľa mňa nesmie ani obmedziť. Obmedziť je viacej ako ohroziť. Ohrozenie to už je veľmi zlé, ale obmedzenie to je ľahšie obmedziť. To je napríklad, že musí priprsiť alebo tak. Podľa mňa obmedziť, ty vole, ja už vidím, že ten vodičák nespravím. Ak pohonič ide vedľa zápravového vozidla, je povinný ísť po pravej strane, ľavej strane, najviac 1 meter od vozidla, po ľavej strane. Podľa mňa po ľavej strane najviac 1 meter, a síce to je blbosť asi. Po ľavej strane zaiste, štandardne všetko sa vodí po ľavej strane, ale či 1 meter od vozidla, ja fakt netuším, kámo, to ktorý dement vymýšľal túto novú vyhlášku. Jak to mám vedieť, a kto to je reálne dodržiava. A keď si Jirko Malchárek, tam môžeš samozrejme, OK. Jirko Malchárek nie je v base náhodou. Inak mne začal v noci terorizovať kopač, krábať mne do číkov, sa táhať za vlasy a mlátiť, takový nic takového nedelá jen mne. Hej, áno, to pochopiteľne, na mame si to vybije. My blaváci predbiehame sprava, jak po ľavej. Plaváci, že by prebiehali správa, to veľmi zriedka, no. To väčšinou vieš, že si dement, keď ťa niekto obehne správa, ale niektorým to aj tak nedojde. Ja dám, že po ľavej strane.
Smie vodič osobného automobilu stáť v obytnej zóne? Nie, ak dopravnou značkou nie je určené, inak nie, ani vtedy, ak to umožňuje dopravná značka, áno. V obytnej zóne, ty vole, ja neviem, viete čo, ja si radšej asi nebudem robiť hampu z touto autoškolou, lebo ja fakt neviem odpovedať na väčšinu z týchto otázok. Oni už nevedí, co do těch testov dát za sračky. Ty vole, ja fakt neviem. Ty vole. Ja si myslím, že v rámci testov by na autoškole mali byť otázky, ktoré ťa preveria hlavne z križovatiek a z týchto vecí. Také, že koľko ľudí môže sedieť na korbe nákladného motorového vozidla a podobné sprostosti. Na čo to kurva je takáto vedomosť vôbec? Kolónka, keď máš BMW, tam není. Keď máš BMW, tak môžeš stať všade. A obzvlášť, keď dáš blikačky, to môžeš stať úplne všade. To sa môžeš postaviť v nemocnici na miesta pre sanitky. Keď máš BMWčko, dáš to na blikačky. Anyway, k tomu včerajšiemu servisu som si viac menej 100% istý, že ma natiahli aspoň tak o 200. Mám tu rozpíske tak, že za čo všetko som platil. To bolo, že dva kotúče brzdové predné za 252, skrutky nejaké, pridržiavacie pero, to je jasné, také veci tam proste musia byť, a brzdové platničky predné za 156, 157 dajme tomu. To máme, dajme tomu niečo málo cez 400 eur a platil som 680. Som si viac menej istý, že ma natiahli, že mi tam dali nejakú vysokohorskú prirážku alebo niečo také, ale tak aspoň mám nové predné brzdy, no. Ty si pil BMW a blikačky, ja používam. Relik, ja používam. Presne križovatky sú dôležitý, ale kolik ľudí vede kone? To je to, kámo. Prečo, hlavne, zober si túto logiku. Máš tam otázku, že keď si pohonič a vedieš koňa s vozom po ceste, že na ňom nejdeš, ale vedieš ho za oprátku, že kde máš ísť a koľko máš byť od toho, ale ten pohonič nemusí mať vodičák. Ty to máš vedieť, že on jak má ísť, ale on nemusí mať vodičák. Chápeš? Akú logiku má táto otázka? Relik, ďakujem krásne za giftica pre netvára, ďakujem. Keby máš Fabiu, jak môj tátko, máš tam diely do 50 eček, ja viem, no, Fabie sú lacné. R3L1 CSVK. Fabie sú lacnúčke, no. Ale tak nemám, no. Ja som chcel Beamera, ja som chcel 6 valec, chcel som 3 liter, tak mám Beamera, no. Kurde, 2 hodiny nikdo nic a presne v 8.05 všichni se po mne začnou zháňať, když koukám stream. Kingy, je to proste tak, je to zákon padajúceho hovna, Murphyho zákony v jednom. Ďakujem krásne, za 9. mesiac vracím to pozvání. No tak už len 20 krát a je to doma. Už len 20 krát. Nie, robím srandu, samozrejme. Vracím to pozvání. To nebolo potrebné, Sefi, ale ďakujem krásne. Ďakujem. Tak to si potom čierna ovca. Vieš čo, ja si myslím, že v Bratislave BMWčkari jazdia celkom slušným spôsobom. Možno občas trošku zbytočne rýchlo, hej. S tým by som súhlasil, že v Bratislave možno BMWčkari, ale to aj mnohí iní. Väčšinou, keď sa ťa niekto snaží zabiť, tak je to na Daci Logan, to zásadne. Alebo Daci Duster, to sú dvaja najväčší zabíjaci na cestách tuto v Bratislave, aspoň moja skúsenosť. Proste keď na 50-ke ma niekto obehne 90 a ešte sa predo mnou zaradí tak, že 2 cm na pána, tak je to väčšinou Dacia Duster alebo niečo z tohto súdka. No, páneček si kúpil BMW, aby si tím kompenzoval tú plešku. Jakú plešku? Kamošek, mám normálne vlasy, pozri sa. Vidíš to? To sú moje vlasy. Len mám takú ofinku, že to tak vyzerá, chápeš. A okrem toho, toto je vydraté od stehien, už som hovoril. Dobré ráno prajem môjmu králi pro gamingu, projemu a Steltu Cuzovi. Prišiel som zakúknuť na tohoto fešáka z Bratisky. Kto bude tvrdiť opak, tak na miesto ľudí bude vidieť Alsákov. Pekný deň prajem. Som zvedavý, čo sa bude dnes hrať. To som aj ja, ty vole, to som aj ja. Mám chuť na vovenko, ale
A nemám ešte ani kúpený sap, takže som v pohode. Tak to je BMW alebo Mercedes v Košiciach. Tak to máte asi viac menej rovnako ako v Bratislave. Ešte raz, tie testy obsahujú otázky spred 89., lebo vtedy bolo bežné voziť žiakov na socialistické brigády na korbách trambusov. Lenže toto by mali byť nové otázky, ktoré sú aktuálne pre tých, ktorí chodia na skúšky. Toto by malo byť aktualizované. A tam je proste o pohoničovi proste otázka. Toto by nemali byť spred 89., čo ja tu robím. Nepíše to teda nikde. Až 21%, presne také množstvo uchádzačov o vodičský preukaz nebolo úspešných v testoch na autoškole. Ide o rekordné počty, pričom počet neúspešných Slovákov stúpol dvojnásobne. Nepíšu tu, že či sú toto tie aktualizované testy. Ale hej, píše vlastne v tituli, to je nové testy v autoškole. Takže toto by nemali byť tie z 89., respektíve spred 89. radiátor. Toto by mali byť úplne nové, aj tak sú tam pohoniči, chápeš? Takže hráčo dneska vyšla, Armored Core. Hráčo dneska vyšla je Vovenko Krvelan. Vovko ne, jak nie, netvar, jak ne. Iba áno je správna odpoveď. Sú, lebo vtedy tiež, či Rómovia jazdili koňmo po vozmo. Nerozumiem ti úplne, radiátor. Viem, snažíš sa skrátiť si to, tie správy, aby si to mal jednoduchšie, ale musíš zachovať porozumenie. Ale aj Armored Core, ale Armored Core ma absolútne nezaujíma, Krvelan. To je rozdiel medzi Vovkom a Armored Coreom. Každopádne urobím vám jeden quick poll, aby som si urobil prieskum. Je vás tu zopár. Dúfam, že aspoň 20 hlasov bude v hlasovaní. Čo poviete na Vovenko? Otáznik. Prvá možnosť. Áno. A druhá možnosť. No, dobre, teda. Máte tam dve možnosti, môžete hlasovať, chat. Môžete hlasovať. Poll mod check. Bo vyšlo včera, tak čo dnes teda? Ale nie, Vovko vyšlo dneska. Dneska po polnoci vyšlo. Mohol by si argumentovať, že polnoc je, dajme tomu ešte včera, ale aj tak na tie servery sa dalo prihlásiť až dneska, takže vlastne vyšlo dneska. Hej, uzavrieme to s tým reskat. Vovenko, Hovenko. Ty hráš štárkov, ty buď ticho, radiátor. Hráš štárkov na touchpade. Čo ma tu budeš hejtiť? Čo ma tu budeš hejtiť? Vovko není hra? To sú zase reči. Ja by som si mohol dať aj ranné lieky ináč. Mohol by som si dať tie tabletky proti alergii, nech tu zase nekýcham zbytočne. Inak všimli ste si rýchle hlasovanie, čo iba na 2 minúty som vám ho dal. Si odbil možnosť nie? Jak odbil? Tá možnosť tam vôbec nie je. Ani nemala byť. Možnosť áno, alebo bude odškodený s tým kuponem na $5. Kámo, to by si ani nechcel, Kingy. Shit zadarmo, to sa už ani nenosí v dnešnej dobe. Niečo zadarmo dostávať. Pretože Vovko je život, vidíš, Trebík vie, jak to je. Prečo je tam áno, dobre teda. Keď je íť s tým do piče, také nie. Ja som veľmi slušný, ja nenadávam. Všimli ste si chat, že strašne málo nadávam v poslednej dobe. Dlhú dobu som osobne bojoval s tým, že som mal pocit, že veľa nadávam a chcel som sa toho zbaviť a vôbec mi to nešlo. Vôbec sa mi nedarilo. Konečne ma jeden človek od toho ako tak odučil. Môj synátor. Pretože som ho naučil hovoriť Boha a teraz hovorí Boha na všetko a hovorí to na verejnosti. A ja som si musel definitívne vstúpiť do svedomia a začal som oveľa menej nadávať. Nie, že by mi sem tam neušlo, hej, ujde mi, stáva sa to aj tým najlepším z nás. Okay, takže ak to dopadlo? 11, no dobre teda, a 7 áno. To je celkom tak, ako som si to predstavoval, viac menej to hlasovanie. Dobre, čau Nihus, nazdar. Come kdy disco? Dobrá otázka, Nihilus. Určite aj fajči, to sa mu asi nepodarí, ty vole. To sa mu asi nepodarí. Lebo máš baby, preto mám slovník jak dláždič. Ja som si myslel, že ako... Však
už sa aj narodila, mne sa zdá, že som nadával ešte viac, ale aj keď to začína opakovať, tak fakt si hovorí, že ty vole, toto nie je dobré. Daj Disco dnes. Když chceš 15 let starou hru, či víc, tak proč ne třeba Baldur jednotky, dvojky? Kámo, už zaklínanie hadov. Zaklínanie hadov, tu už máme s Disco Elysium. Urobíme nové hlasovanie, chat. Nihilus ma inšpiroval, OG Baldury sú super, až na to, že to proste už dneska nevypadá úplne lit. Ja celkom fansívujem tú grafiku z starých Baldurov, môžem povedať. Urobíme nový poll. Urobíme čo dnes a dáme Vovenko alebo Disco Elysium. Silné to hlasovanie, chat. Silné to hlasovanie. Máte tam 3 minúty. Poďte, rozhodnite. Rozhodnite. Patrik je už live, by the way. Čo vidieť, ty vole, v momente 30 divákov preč. Rýchlo k Patrikovi. Hej, na Epiku je zaujímavá RTS Homeworld Deserts of Karak a je to za free, hej? Tak ja si to claimnem, kámo, ak sa mi podarí dostať sa na Epic. Zaklínanie hadov alebo hladkanie leva. Hladkanie leva, ty vole. Dovinu by som niekedy tiež znova zahral, ale ja mám toľko hier, ktoré by som zahral prvýkrát, nie že on znova zahral, takže neviem, či k Domine sa teda ešte budem vracať. Jesus Christ. A sa odo mňa chce hesla, hlavne nesmiem odstreamovať svoje hesla, alebo... Čiže máte taký šítik? Máte taký šítik na ploche, kde máte všetky heslá napísané do komplet všetkého? Lebo ja mám taký šítik a bojím sa, že jedného dňa ho odstreamujem, to by nebolo asi super. Kebyže odstreamujem heslá na svoje 3 bankové účty a podobné veci. Desert of Karak je akoby zaujímavá RTS, ale už to není to, co bylo na Homeworldu unikátní. Ja vôbec neviem, čím je Homeworld unikátny, pretože som ho nikdy nehral, ale každopádne ten Desert of Karak si claimnem. A vy stále môžete ešte hlasovať, je tam hlasovanie, môžete rozhodnúť, čo by ste si dneska prosili. Uvidíme podľa toho, ako dopadne hlasovanie. Nehovorím, že toto je posledné hlasovanie, že je to záväzné, jak to dopadne, ale aj tak by som bol rád, keby ste si zahlasovali. Čau, HBA, čau, dobré ránečko. Stejne to tam nemám žiadne peníze. Ako na účte. Hry by si mal hlavne dohrať. Ja nie som streamer, ktorý by dohrával videohry. Mirec. Nepovažujem to za dôležité. Považujem za dôležité robiť z nich, dajme tomu, zaujímavý content. Vo väčšine prípadov. Niekedy proste sa hrám hry, iba by som sa hral, pretože sa mi to chce hrať proste nejakú videohru. Občas bývajú tieto prípady. Ale väčšinou hrám hru dovtedy, kým cítim, že je v nej content. Ako náhle mám pochybnosti o tom, že v nej nejaký content už, či v nej je alebo nie, tak väčšinou vtedy tú hru opúšťam. Ale proste v prostoru vesmíru, takže je tam i vertikalita. Chápem. No ja tú vertikalitu absolútne neznášam. To je rovnaký dôvod, prečo nemám rád plávanie vo videohrách, pretože tam pribúda ten element vertikality a nemáš to len doľava, doprava, hore, dole, ale či dopredu, dozadu, štandardne hore, dole nie je element a potom keď plávaš alebo si vo vesmíre, tak tam ti to začne drtiť, riť. Prvýkrát v živote som hlasoval za Vovko. Som rád, keď hráš, čo chceš hrať. Ale ja chcem hrať aj Disco, to je v pohode, bubu. Nemusíš hlasovať vyslovene iba pre mňa. A Disco aj tak vyhráva, pozri sa na to. Disco aj tak vyhráva, Disco Trísko. Tancuj pri mne blízko. Hovenko pre Lul. OK, 19 hlasov pre Disco Elysium. Som rád, že hlasujete za dobrú videohru, chat. Som na vás hrdý. Som na vás hrdý, že ste si vybrali skvelú videohru, ktorá v roku 2019 schrastila ocenenie napríklad za najlepšiu indie hru roka a získala aj mnoho ďalších ocenení. Hovenko v žiadnom prípade. Rovno zapneme Posla smrti. Posla smrti už bol toho roku a najbližšie 2 roky ho nemám v pláne, I'm sorry. Nič není lepší šifrování, než mít ty hesla na lepíku na monitoru, hack that, ako trúno. Len ja som toto robil kedysi v práci, Nihilus, že som si lepil lepky okolo monitoru s dôležitými úlohami, na ktoré nemôžem zabudnúť. Problém bol, že keď som sa na ten monitor díval potom dlhšie ako 10 minút, tak sa to stalo súčasťou monitora a absolútne som ich prestal vnímať, že tam nejaké tie lepky sú. Ja neviem, ja mám proste asi fakt brain damage alebo čo. Hello there a rovno Lurko mode, pretože daily call incoming. Čau, Stein Rockefeller, zvaný aj Krisko naozaj, dobré ránečko. Jak sa máme? Teda už ma asi nepočuješ, lebo si na kole.
a ty máš nejaké plány her na roky dopředu. Mám plány her na roky dopředu, pretože nie som obmedzovaný tým, čo väčšina streamerov, hlavne tých väčších, že proste zahrám si aj ukecanú proste textovku, zahrám si super starú záležitosť ako Fallout 1 napríklad z 97. Takže v podstate historicky, čo vyšli hry, aspoň čo mňa zasiahli v dobe, keď som bol ešte decko a vnímal som, že toto boli nové pecky v tej dobe, tak stále sú v mojom širšom zábere. Čiže v podstate v mojom zábere je všetko, čo bolo dobré za posledných 25 rokov gamingu, dajme tomu, alebo možno aj viacej ako 25 rokov gamingu. Čiže v podstate áno, v podstate mám plán na najbližšie roky. Hrať dobré videohry vo všeobecnosti. A do toho ešte tu a tam vychádzajú nové hry, na ktoré mám chuť. Do toho tu a tam sa rád vraciam k svojej niekdajšej záležitosti, ktorou je WoW napríklad a tak ďalej. Jednoducho mám svoje guilty pleasures, takže hej, rozhodne. Mám takový zlozvyk, že nepozdravím a rovno píšu do chatu, snažím sa to napraviť. V poriadku. Dobrý deň aj tebe. Máš to odpustené, ja sa za to nehnevám. Stalker odkladajú údajne Monka-S. Hovoril som aj včera, budem radšej, keď Stalkera odložia kľudne aj o 2 roky, ako keby to mala byť mŕtka pri vydaní. Takže hej, odo mňa žiadny hejt za odklad nedostanú. Ja fakt budem radšej, nech to vydajú poriadne, nech to kľudne odložia aj 10 krát. Jak Cyberpunk odkladali a ja som prúdil, tak už nikdy nebudem prúdiť. Po Cyberpunku už nikdy nebudem prúdiť. Ak odložíte videohru, viete prečo to robíte, len to odložte, hlavne to vydajte, nech je to v poriadku. Ale videl som ináč gameplay zo Stalkera 2 a musím povedať, že som trošku sklamaný. Je tam citeľný downgrade tej grafiky. Uvidíme, no, ako bude vyzerať finálna verzia, ale fakt... Keď ste videli pôvodné zábery zo Stalkeru 2, ako to malo God tier vyzerať pôvodne a porovnali ste si to trebárs so Stalkerom 1, tak to bol obrovský jump. A to, čo teraz ukazovali najnovšie, ten gameplay zo Stalkeru 2, tak vyzerá ako niečo medzi tým. Niečo medzi tou 2, ako to malo pôvodne vyzerať, a medzi starúčkou 1. Takže trošku sklamanie, no ale tak ja si na tú grafiku až tak veľmi nepotrpím. Včera som by the way dohral první pár toho Doom modu ešte z 2063, je to fakt fun. Ja to mám nainštalované, Nihilus, len tak mimochodom. Ja to mám nainštalované, ale ešte som to zatiaľ nespustil. Ani jediný krát, ani či mi to funguje, ale mám to nainštalované, no. Áno, a im to klidne trvá, ale to stojí za to. Unreal 5 je downgrade. Downgrade oproti... Boha, ty ma vôbec nepočúvaš, to je škoda sa opakovať normálne. Ale povedal som, že je to downgrade oproti tomu, čo ukázali najskôr tie gameplay zábery, ktoré boli úplne prvé gameplay zábery, tak tam to vyzeralo spektakulárne. Oproti tomu je to strong downgrade, čo ukazovali teraz včera, alebo predvčerom, alebo kedy to ukazovali. Nie, duj sa starec. Ale tak teraz som to hovoril, ty vole. A od sa ma opýta, Unreal 5 je downgrade? Čo si to povedal? Nie, to som nepovedal, akým. To som teda rozhodne nepovedal, že Unreal 5 je downgrade. Oco, nekrič, ty vole, nebudem sa rozčilovať. Každopádne vybrali ste si Disco Elysium. Vybrali ste si Disco Elysium na dnešný stream. A vaše rozhodnutie budíš mi rozkazom. Patrik už vo veľkom žhaví tie World of Warcrafty. Ty vole, ja mu to závidím. Normálne mu závidím. Ale ja už viem, jak to bude. Už teraz viem, jak to bude. Proste budem si odopierať WoWko tak dlho, ako to len pôjde, a potom sa zlomím aj, tak to znova začnem hrať. Ja už sa poznám v tomto. Ja už sa poznám. Wait, lebky, papieriky s úlohami okolo monitoru sa stávajú súčasťou a už nie sú súrne. Sounds like kognitívna schizofrénia, ako má tu môj sused Lubo. Tiež má pred sebou S úlohy a len kúka a nakoniec tú úlohu napríklad spratať obal z keksíka musí spraviť sestrička. No, ja to mám proste tak, kámo. Aj čo mám tuto rozložené veci po stole, tak po určitej dobe sa stávajú súčasťou zariadenia a tá doba nie je vôbec dlhá. Proste mohol by som sa na to dívať a nevidieť to, pretože mi to príde ako súčasťou, a to isté sa mi stáva, keď som si lepil tieto lebky. Keď sa zamerám vyslovene na to, že teraz ma napadne myšlienka, že pozri sa, čo máš na tých lebkách, či si náhodou niečo nezabudol, tak si tie lebky prejdem, prečítam a zistím, či som splnil všetky úlohy, ktoré tam boli napísané. Ale väčšinu dňa sa budem na ten monitor dívať a vôbec ma nenapadne, že mám nalepené nejaké lebky okolo toho. Ale zase na druhej strane mám celkom dobre
vycvičenú hlavu na to, že keď mám nejaké úlohy urobiť počas dňa, tak myslím na ne a nezabúdam. Väčšinou. Samozrejme, výnimky sa stávajú, ale mám na to trénovaný mozog, takže keď mám nejaké úlohy, nezapisujem si to, jednoducho si to pamätám a celkom spoľahlivo si tie úlohy potom plním. Takže až tak veľmi to pre mňa nie je zásah, že tie lepky trebárs nefungujú v mojom prípade. Kde Vovko? Čau Romček, chceš Vovko? Hej, ale nebolo odhlasované Vovko, ľudia chcú radšej Disco Elysium. Od Forspoken som na Unreal 5 opatrnej, tam sa taký rok říkalo, že pojede na Unreal 5 a pak tam nasadol som let starý engine. Tiež sa mi niečo zdá, že ten Forspoken nevyzeral tak dobre, ak mal pôvodne vyzerať. Ja predpokladám Petrovú budúcnosť na série sa zabalí stream, prácu tam, kde pracuje a začne podnikať v malom meste na brehu Dunaja a bude mať potraviny. A ty už nefetuj, ty vole, ty už nefetuj. Ja si budem odopierať Red Dead Redemption 2 tak dlho, ako to len pôjde a potom si to riadne zahrám. A prečo by si to odopieral? Však to normálne zahraj už teraz, spolu nevidím tvoj problém. Unreal 5 ešte není vychytaný engine. Tak záleží, no. Záleží, ak si to vychytajú títo developeri, ktorí v tom pracujú. Zober si, že aj Kingdom Come pracoval s engineom, ktorý vôbec nebol stavaný na first person RPG, ale trošku ho vymydlili. Nebolo to ideálne, ale aj tak urobili z toho unikátnu hru do značnej miery. Hlavne sa lokuj, lebo pozveš celé poschodie na obed. Čo? Máme bezpečnostné dvere po polvár, sem sa nikto nedostane. Radšej navštív si psychológa, alebo niekoho, nech z teba nie je brokolica s karfiolom miesto mozgu, lebo Ľubko Kresťana večer budeš telefón šepkať Rádio Lumen. Radiátor, ja by som mal k toľkým odborníkom skočiť. Ja by som mal skočiť k ortopédovi hneď s niekoľkými problémami. Kurva, zabudol som ku komu ďalšiemu by som mal skočiť, ale určite sa nájdu ešte nejakí ďalší špecialisti aj okrem psychológa alebo psychiatra. Stej, nechceš hrať to Vovko? Don't resist. Ja viem, že chcem, ale vy nechcete a ja vás nechcem úplne srať s tým. Aj keď by mohol byť potenciálne celkom pekný just chatting stream a navyše Patrik sa už zobudil a už to streamuje, takže sa mu nechcem srať do kapusty vyslovene. Chocholouškovi, Alzheimeropasník, no. Ty kokos, maďarský podnikateľ na brehu Dunaja, history, here we go again. Kto bol ešte maďarský podnikateľ na brehu Dunaja? Na niekoho som zabudol. Spomen si na Watch Dogs, nebo jedno z Batmanu. První ukážka po píči, druhá už byla realističejší a ve finále to bylo ešte horší. Ale ono to tak býva, no. Ale ja neviem, ale prečo sú tí vývojári zaťažení na to, aby nás klamávali dlhodobo. Ak chcete peknú figurku, vyberte head. Prečo by som kúpoval z Alzy figurky? A okrem toho, prečo by som kúpil takýto hnus, ty vole? Úprimne, keby mi toto niekto dá zadarmo, tak som sklamaný. Nič som nečakal, aj tak som sklamaný. Kámo, kto za toto dá 26 ečiek? Však je to hnus. Sa pozri na to. Pozri sa na to, kámo. Disproporčný predátor, však to je úplný disgrace, táto figurka. Absolútna hamba. Kto za toto vyvalí prachy, by sa mal dať facku cez celú hlavu pri sambo. Čau Ház, nazdar, dobré ránčko, dobré jutro. Jaká gameska bude dneska? Rozhodujeme sa medzi Vovkom a Disco Elysium. Disco Elysium vyhralo v hlasovaní dvojnásobným počtom bodov, ako dostalo Vovko. Takže na základe toho sa rozhodujeme. Štve má hlavne, že týpek prestal prekladať Crusader Kings, pýtal prachy a vývojár mu to zatrhol, tak skončil. Blb. Tak ale čo je na tom blb, keď mu to zatrhol? Nechal si zavesiť na krk, súdne predvolanie, alebo čo? Reska, čo by si ty spravil na jeho mieste? Ty by si mu povedal, fuck you, vývojár, ja to preložím aj tak, kľudne si ma žaluj, bráško, a znič mi celý život, yeah. Takže sleeper nebo sleeper, noise. Aha, nevidel by som to tak čierne. A tento attitude tu nie je vítaný, vieš, ak tento attitude, to patrí na iné streamy, na tento nie. Tuto iba pozitívny vibe, úsmev od ucha k uchu. Keby nemáš uši, nech sa usmieva celá hlava aspoň, ako Bubulák povedal. Dám 5E za ten strom. Ten strom vyzerá podstatne lepšie ako ten Predátor, s tým sa dá súhlasiť. Len som prišiel neskoro. Chcel si hlasovať, Romček. Čau, Laky, dobré ránečko. Kurňa, daj si to Vovko, lebo budeš plačkať celý stream. Ty vole, ja asi budem, no. Asi budem plačkať celý stream.
Ale keď ja vám nechcem robiť tie naprieky, chat, fakt. Fakt vám nechcem robiť tie naprieky a občas to robím aj tak. Neboj, som v práci, pozitívny vibe, takže tu nebudú dlho oxidovať. Ja by som bol radšej, keby si tu oxidoval a ten pozitívny vibe si zobral so sebou, vieš, jak. To by sa mi páčilo úplne najviacej. Už tu je zase Cudzopasnik. Nie, ja neplačkám, ty plačkáš? Ja neplačkám. Práve si kupujem sub do Vovka ináč, priatelia. Práve si kupujem sub do Vovka. Slabopasník. Čo? Ty mi nadávaš. Keď sa streamer nebude baviť, nebude to baviť ani viewerov. Zase vidím, že sme dneska takí rozbehnutí, čo sa týka chattingu a Vovka je k tomu dobrá hra, k tomu chattingu. Nebudem klamať. Enter your Battle.net password, si sa posral úplne. Keby som ja pamätal, že aký to mám password, ukáž, vyskúšame. Uhádol som si predstav. To pozitívny vibe v poslednej správe bylo oslovení. Neboj, som v práci pozitívny vibe, takže tu nebudú dlho oxidovať. A mne je to úplne jedno, či ma oslovuješ pozitívny vibe, alebo čo, ja by som bol rád, keby si ho mal so sebou proste. Šíril dobrú náladu. Ja sa snažím šíriť dobrú náladu a nie vždycky mi to vychádza. Potrebujem byť občas poťahaný. Na Disco sa tešil léta, až konečne udelali preklad a teď ho zahodíš kvôli... Ja nič nezahadzujem, kámo. Čo zahadzujem? Od niektorých hier si dávam prestávku, aj tak mám náskok, ty vole. Aj tak som v pohode na tom s diskom. A to by som si nemal hovoriť, lebo to je prvý krok k tomu sa na to vykašľať, ale rozhodne nezahadzujem disko. A rozhodne ho budem ďalej hrať. Bez ohľadu na všetko. Akým si dneska úplne vedľa. Nehnevaj sa na mňa, ale si dneska úplne vedľa proste. Vovko, to bude ešte tak 50 rokov, na to máš čas, ale ono to vyšlo dneska, vieš. Musíš väčšinou železo kuť, kým je horúce. To tak nefunguje. Čo konkrétne teraz? Zdravím, jaká je zatím tá čeština v tom Disco. Už sa teším, že to snad vyjde do konca roku a bude tretí dohrání. Willis je dobrá, podľa mňa by ju rovno mohli vydať, ale oni sú profesionáli a preto si tam potrebujú robiť korektúru. Našiel som tam doteraz asi 2-3 chybičky. Fakt v tých kvantách textu, ktoré sú v tom disku. Fakt, 2-3 chybičky najviacej, čo je podľa mňa absolútne skvelé. A druhá vec, môžem ti garantovať, že do konca roku tú češtinu budeš mať. Najneskorší termín, ktorý sa už ďalej nebude odkladať, sú Vianoce 2023, ale podľa mňa to budeš mať oveľa skorej. Keď vyšlo Vovko, niekto si zvykol brať dovolenku z korpu, nepoznáš ho? Poznám ho. He's me. Ja som si bral dovolenku, naposledy som mal takto dovolenku síce na Cyberpunk, myslím, ale keď vyšiel WoW Classic, tak som mal tiež týždeň dovolenku alebo koľko. A v tom mi oznámila sestra, že dojdem na návštevu, fuck yeah! A ja, že koko, ja mám prvý deň dovolenky kvôli WoWku a ty dojdeš na návštevu. To sa ti akože mám venovať. Ja som si zobral dovolenku, aby som sa hral WoWko, sestra. Fakt, dojdeš na návštevu. Nepovedal som jej, to proste došla a venoval som sa, čo som mal robiť, kámo, ale taký sklamaný, normálne to bol hit, normálne si to budem pamätať do konca života, že mi toto spravila, že došla na návštevu prvý deň, čo vyšiel WoW Classic. Dovolenka na dobu neurčitú, to zase nie. Na GTA 6 si beriem, aj ja, ak vyjde niekedy Monka, ja takto, ty si bereš dovolenku na dobu neurčitú, to nerob. Kvôli videohre zahadzovať svoju budúcnosť, svoju kariéru. Asi si zaznačil, kde je tá chyba. Dupovie si prádlo, choď do toho akým. Disko je dobré, ale hrať to už nebudem. Dobre, to sa nedá ani čítať, kámo. Najz rozbehol som Stalkera Gamma na Steam Decku. Ty vole, aj ten Stalker Gamma, to som tiež plánoval hrať. Ach bože, tak veľa kontentu a tak málo času, chat. Prečo nemôže mať 3 časy a žiadny content? Namiesto toho mám 3 kontenty a žiaden čas. Dovolenka nemôžu te nejak podplatiť za verzi bez korektúry, mrk. Taký bohatý asi nie si, Willis. To by si mi musel pomôcť s hypotékou a taký bohatý asi nie si zase. A asi by ti to za to nestalo. No Peťo, už som tu 4 roky, nice. A kto je Peťo? Ja som Karol. Hej, HBA.
Na Batmana som prišiel, keď si hral. To bolo pekne dávno, veru. Už dáš rovnou druhého stalkera, by the way, co Baldurova brána, pořád dobrý. Včera som to nezapol a zistil som, že keď som unavený, tak sa mi Baldury nechcú hrať. Napriek tomu, že je to super. Že potrebujem proste byť oddychnutý a potrebujem mať čas na dlhší sejš, ináč sa mi do toho veľmi nechce púšťať. Co budeš hrať za klasu? Magea by som chcel. Magea alebo Roga, Trebík. Magea alebo Roga. Ty máš hypo, ja že kupuješ byty v hotovosti. Hej kámo, z výplaty. Normálne vyťahnem šrajtoflu a kúpim si byt. Tak to chodí bežne, ne? Kde druid? Už sa mi nechce hrať druida. Druid je dobrý vo všetkom. Vie všetko, ale v ničom nie je dobrý, tak by som to povedal. Radšej by som nejakú špecializovanú klasu. Ten mage ma láka úplne najviacej, hlavne kvôli tomu, že má portály a že si vie konžurovať jedlo a pitie. To ma úplne najviacej láka. Áno, taký sa mi do toho nechce. Som v časti, kde to je tak na 10 hodín non-stop kecání a to by mi vadilo úplne najmenej haz. Ja mám rád tie kecacie pasáže. Mne keď tak sa práve, že nechce fajtiť. Ale úplne optimálne je asi, keď sa to preklenuje, že hodinku kecáš, hodinku fajtíš. Hodinku kecáš, hodinku fajtíš. To je asi úplne najlepšie. Nie, že teraz mám pred sebou dungeon a mám tam 10 hodín bojovania, alebo proste mám mesto a mám tam 10 hodín kecania. Chápem, že chce to nejaký ten balans. To bolo dávno, vtedy som akurát išiel na vysokú školu a akurát som tento rok dokončil prvý semester. A keď si začal chodiť na tento stream, tak si nerobil nič, pokiaľ nebol si ani na vysokej škole, ani si nepracoval. Len si niekde brigádoval na nejakom úrade, nejakú administratívu alebo niečo také. Ja mám taký rád, ale chci sa na to sústrediť, ne u toho úsina. Čiže som absolútne rozpoltený. Do čoho ideme teda? Čo ideme dneska hrať? Povedzte mi niekto, dajte mi to exekutívne rozhodnutie, ak sa rozhodneme. Neviem, som v pomikove. Chcem hrať aj to disco, ale chcem hrať aj to do piču. Overlord, super. Hlavne vymyslíte nejakú novú hru, ktorá vôbec ani nebola v ponuke. Automatika, dám nejakú gambu. Čo chceš viac? Asi chcem viacej to voľko dneska. Dneska, lebo to proste vyšlo. Asi chcem naozaj to. Tak daj stalkera. Ježiš. Vy vôbec nie ste pomocníci, chat. Vy vôbec nie ste pomocníci. Zapni to voľko a hotovo. Ja to zapnem. A ospravedlňujem sa každému, koho s tým naseriem dneska. Neviem, proste som rozpoltená osobnosť. Nemôžem si pomôcť, ale dneska to tak je, som hlboko nerozhodný. Tak. No vidíš, ani to nebolelo. Prestaň ma omegalovať, Trebík. Vieš, aký vnútorný boj so sebou sám vediem? Strašný. Fakt nevím, co si tu delal celú dobu za divadlo. To vôbec nebolo divadlo. Bojoval som sám so sebou. A prehral som navyše. Daj to voľko, lebo to týždeň budeme počúvať. Disco bylo dosť nedávno, pravdu díš. A co vyšlo dnes? Nejak som mimo. Gridons. Dneska vyšli hardcore servery do World of Warcraft. Ale vyzerá, že tá hra sa mi tu nespúšťa nejak. Možno, že z toho ešte nič nebude každopádne. Když bylo předem dané, že to voľko stejne zapneš, ako od včera som mal silné nutkanie, no. Jak som sa díval na Patrike, ja som sa nemal dívať na toho Patrika, ty kokos, jak púšťal tie cinematiky z World of Warcraftu, ja som sa proste na to nemal dívať, lebo som sa akurát znova namotal. Ale prečo sa mi to nepúšťa? To by ma celkom zaujímalo, celkom by ma to interesovalo. WoW Classic Hardcore, kámo, ono to má vlastnú ikonu. Čiže oni tomu dali vlastnú ikonu normálne, že WoW Classic Hardcore. Holy shit. By ma celkom zaujímalo, že či pre niekoho tým pádom ešte bude ten addon vôbec zaujímavý. Či to niekto bude ešte hrať cez addon. Jak mu to šlo? Co hraj za klasu? No prehral. Niečo po polnoci prehral. Hral Warlocka a zomrel a začal hrať Warriora, kámo. Tiež. Inak doslova sa mi tá hra nespúšťa. Keď sa pozrete, tak žiadne voľko. No.
Napriek tomu, že som to dal zapnúť. Niekde je tu asi nejaká chyba. Dám play, ono že launching a potom sa nič nestane. Dobre, tak zvuka asi nič. Nakoniec predsa len vyhrám nad sebou samým, ale nie svojou vlastnou zásluhou. Dobre, chat. Dobre. Disco Elysium každopádne vyhralo v hlasovaní. Ja rozhodne nemám v pláne reštartovať počítač alebo niečo. Môžem skúsiť reštartovať Battle.net, ale to je tak maximum. Vovko sa spustí po dohraní diska. Kámo, to by bolo drsné. Až dohráš túto videohru, tak môžeš začať hrať ďalšiu videohru. Hej, no, to by bolo dosť drsné. Ty vole, ja na to už nemôžem ani kliknúť proste. Mňa by zaujímalo, či to náhodou nebeží niekde v pozadí. Nemám to tu náhodou? Ukáž mi. Ešte tu budem mať bohat... A jasné, že ho tu mám. Tu mám 3-krát pustené Vovko v pozadí. A ide sa na to... No nejde sa na to altabnúť. Ale, no tak toto mi vysvetlite niekto, prosím, pekne. Jak je možné, že tuto v správcový úloh je 3-krát pustené Vovko, ale prekliknúť sa na neho nemôžem. Proste nie. Čo je tuto vo veci? Ukončiť úlohu. Samozrejme, že sa ide kúpiť, ale sa hru už spustiť nie. Počkaj, ja sa musím pozrieť, či to Patrikovi beží. A Patrikovi to... Kurva, Patrik je normálne v hre. To len ja nie som, hej? To len ja tu mám problémy technické. Niekto ho hrá za teba? Tak sa mi zdá. Čo je na tom divné? Počkaj, ja to skúsim ešte raz. Nedá mi to pokoj. Popravde, za Disco Trisko bych k poslechu byl radši, než za Vovko. Fair enough. Beriem ťa za slovo, Haz. Aj tak mi to nejde pustiť. Proste niečo je dojebané. Kámo, ja chcem refund. Chcem okamžite refund za svoje peniaze. Ale oni mi nedajú refund, že nie? Môžem snívať. Blizzard nedá refundy vôbec za nič. Skontrolovať soubory. Vidíš, ono to má také, že scan and repair. Begin scan. To asi bude trvať nejaký ten piatok, anyway. Zatiaľ zapíname Disco Elysium, priatelia. Zatiaľ zapíname Disco Elysium. Tak, prepisujem title na Disco Fuck you, Steamoš. Disco Elysium CZ Exclusive. Tak, meníme kategóriu Disco Elysium. Vidíš, nemá zmysel toho hýbať cez koleno. Proste, keď niečo nejde, tak to nejde. Proste zmier sa s tým a prispôsob sa situácii. Tak to proste je. Cisco fuck you, Steamoš. Co to je za hru? To je hra, ktorú hráš, keď máš technické problémy. Že proces sa rozbehol, ale okno neotvorilo. No. Každopádne skenujem a repairujem. To je momentálne v 5%. Ja dúfam, že to pobeží aj počas toho, ako budem mať disko pustené, že to nebude robiť nejaké brikule. Anyway, here we go. Naposledy pre tých, ktorí potrebujú refreshnúť, sme sa rozprávali s Hardy Boys, ktorí sa otvorene priznávajú k tomu, že zabili nášho obecenca na strome. Ale že ho zabili všetci a nikto na tom nemá špeciálny podiel viny, všetci sú vinní úplne rovnakým spôsobom. Ja som ich varoval, že idú po nich tí mercenériovia, ktorí vytvorili tribunál a chystajú sa svojho padlého druha pomstiť. A že sú vyzbrojení ďaleko lepšie ako oni a majú ďaleko lepší výcvik ako oni a že ich zmasakrujú, aj keď ich je menej. Nedali si povedať, hej, ale niekam sme sa dostávali tým rozhovorom. Čo máme stále v pláne teraz, čo je našou hlavnou úlohou, je zvesiť mŕtvolu zo stromu. Na to, aby sme ju zvesili, na to nemáme. Mal som možnosť ju zostreliť, ale ani som to nevyskúšal. Povedal som si, že si nebudem robiť ďalšiu hanbu. Mal som tuším 8% na úspech. Cudzo má klímu, on okna neotvára, čo? Jaj. A mám otvorené okno, pozeraj. Vidíš tu svetožiaru tuto za mnou? To je za to, lebo mám otvorené okno. Anyway, chat, kto je rád, že dneska hráme Disco Elysium a nie Vovko? Ja nie.
Ale nie som až taký veľmi sklamaný. Beriem to tak, že keď som to nemohol zapnúť, tak je to proste tak, jak to má byť. Beriem to tak. Kebyže to ani nevyskúšam zapnúť a rovno sa pustím do diska, tak by ma to hrískalo tuto v žalúdku celý deň. Ale vzhľadom na to, že som to skúsil zapnúť a niečo je tam dojebané a budem to možno musieť preinštalovať alebo volačo, tak som úplne s čistým svedomím sám pred sebou a beriem to tak, že jednoducho to takto malo byť. Ja pri tomto streame nemám emócie radšej. Popolvár, why though? Prečo by si nemal emócie? Nemala tu byť nejaká muzíka? Možno nie. Čože osud rozhodol? Je to tak, Willis. Osud rozhodol. Skúsil som zapať Vovku a nešlo to. Ja, ale radšej bych byl za SnowRunnera, nebo kdyby dohral Aliens. Kokos Aliens by som seriózne mal dohrať, ale asi sa to nestane, sa obávam. Ty vám, mne to zase príde nejak potichu. Prečo je to tak šialene potichu? Hlasy to z hudby. A to som minule vyťahoval. No dobre, skúsime sa pozrieť do dialogov. Možno, že mám len zaláhnuté v ušiach, alebo čo? Počkaj, Cudzo už dohral nejakú hru. Pamätáte si to niekto? Som úplne nedávno dohral I Am Fish v januári. Ale po I Am Fish som tiež ešte niečo dohral. Čo som dohral? Čo je naposledy dohratá hraček? Čo som dohral dokonca a bolo to prvýkrát. Posel smrti som dohral viacejkrát, to sa neráta. Nedávno v januári. Vedel som, že na to niekto poukáže. Čo je moja posledná dohraná hra? Však Super Mario Odyssey som dohral. A Days Gone som dohral. A Strange Horticulture som dohral. Však som plno dobrých hier dohral tento rok. Plno dobrých hier. Mario 29.6. a Farthest Frontier. A Days Gone, kámo. Days Gone, čo nie je zrovna krátka videohra. Tu som dohral tiež a bavilo ma to. Jelikož si Aliens na začiatku, tak si nedelám iluze, že by som niekdy dohral, ja tiež nie, ty vole, ale mal by som s tým pokračovať. Zober si, že to má ešte aj na YouTube views, na trápnych záznamoch a v pohode jeden záznam hitne 400 views, čo je absolútne bez akéhokoľvek editu, kde sa rozprávam, nikto netuší s kým, pretože nemám chat na obrazovke a napriek tomu to má views. Šialené proste. Kebyže sa ma niekto opýta, že z čoho má robiť content, herný content na svojom YouTube kanále, tak poviem, choď robiť herný content z Alien Dark Descent, pretože to má easy views. Ľudí to zaujíma na YouTube jednoducho. Ten Mario má 2 časti, máš dohratou jen jednu. Super Mario Odyssey. Kámo, aké 2 časti má? Kingy. Super Mario Odyssey. To mi povedz, aké 2 časti má. I've got nothing to say to you. Okay, Why are you wasting your time? Co mi chcete udelať, to sa nemám pýtať, to mi Harry hovoril. Harryho vnútorný hlas mi povedal, že sa nemám pýtať tú otázku, tak ja sa to radšej nespýtam. A keď D-Tain frflal, rozprával som sa teraz s D-Tainom v poslednej dobe o Disco Elysium, tuším predvčerom, alebo kedy sme mali dlhý rozhovor a hovoril o tom, že dakedy Harryho vnútorný hlas ti niečo napovedá a je to absolútny kak. Proste keď počúrneš ten Harryho vnútorný hlas, tak dojebeš, ale že vážne dojebeš. Trebárs obereš sa o 2 vedomostné body, alebo si masívny lore zazdíš, pretože si počúval Harryho vnútorný hlas, že nie je to vždycky úplne najlepšie riešenie. Ale zase zo svojej osobnej skúsenosti viem, že využiť každú jednu dialogovú možnosť v Disco Elysium tiež nie je úplne super. Nie je to tu ako v klasických kecacích RPGčkách, kde ideš do radu, bráško, už spím, ale z povinnosti musím preklikať každú jednu dialogovú možnosť, ktorú tu mám. Nie, to tiež nie je optimálna cesta. Niekedy ti to fakt môže uškodiť, že sa spýtaš každý bullshit, ktorý ťa proste napadne v tejto videohre. Říkáš, že mám dať nový Nightmare prúchod a hodiť to na YouTube. A to je ideálne editované videá z toho robiť hás. A ja si myslím, že by si mal instantné views. Že by si okamžite vyskočil na začiatok. Presne, kebyže teraz chcem začať byť herný YouTuber, čo nemám v pláne, a viem editovať videjka a nezabera mi to celý deň, keby niečo také robím, tak začnem kľudne aj s let's playmi z Alien Dark Descent
urobím z toho 3/4 hodinové videjko, hneď na začiatok dám subscribe a like a píčoviny a myslím si, že hneď by si vyskočil na 500 subscriberov bez väčších problémov. Ja myslím, že ten Mario Bowser Fury, to patrí k 3D World, áno, to áno, ale ja mám dohratú hru Super Mario Odyssey. Ono, vieš, to sú dve rôzne videohry, pozri sa, ja ti to ukážem názorne. Ja ti to názorne predvediem, dívaj. Vidíš? Toto je Super Mario 3D World a Bowser's Fury. Toto je Super Mario Odyssey, ktorý mám dohratý. Chápeme sa? Dve rôzne videohry. Random Twitch spawn. Čau Domimaru, došiel si neskoro. Dneska som mal v pláne hrať Vovko, ale nevedel som ho spustiť, takže hráme Disco Elysium. Smolka, čo? Toľká smolka. Ešte stále mám ináč v pozadí pustený ten Battle.net, kde by sa mi mali skenovať súbory. Momentálne 50% uskenované. Well. Dobre, pokecajme. Pokecajme, pane Hardy. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Tajtu sa netvári, že by te videl rád. Hádej co, narazil som na niečo usvedčujúciho. Byla fronta, nebo nejaký error, že to nešlo. Vôbec sa mi nespustí hra. Kliknem na play, nič sa nestane. Iba beží v zozname. Now that's a big boy word. Odloží plechovku piva. Proč má ten mŕtvý kolem krku upínací pás z vašich motherfucking dokov? A tie hry zbieraš alebo posúvaš? Ten Odyssey by som si zahral, ale Kua pýtajú 60 Ečiek a spod ruky to nikto nepredáva. Vieš čo? No... Doteraz jedinú hru, ktorú som posunul, bol Zelda Tears of the Kingdom, tu som dal Trebíkovi, pretože ja som ho mal slúbený za free, ale nedošiel mi, keď som ho chcel ráno streamovať, som ho ešte stále nemal v rukách. Tak ja som si ho teda za vlastné kúpil za 70 Ečiek, digitálnu verziu a došiel mi potom až v pondelok niekedy, tá hra vychádzala v piatok a mne to došlo až v pondelok od Nintenda. Tak som to tu mal nerozbalené a pýtal som sa Nintenda, že či to teda môžem dať do giveaway alebo niečo. Oni, že ak mám obidve fyzické kópie, nemám, ale jak to zistíte, ty vole. Tak som ho proste daroval Trebíkovi. To bolo jediný krát. Tieto hry, z ktorých mám z každého jeden kus, tak to proste nedávam preč, to si nechávam. Aj tak je možné, že budú chcieť, aby som sa k tomu vrátil, vieš, že ja budem za čuráka potom, že ja som ho vlastne predal. Ja som predal hru, ktorú ste mi poslali, kámo, to by som bol ultimátny čurino. To by som sa tiež asi nepriznal, ale radšej by som si to kúpil z digitálnu verziu z e-shopu. Predáva, ale musíš byť na Facebooku v správnych skupinách. To je tiež dosť dobré, možno ja nemám Facebooky, takže to netuším. Ono je ťažké rozlíšiť, co je co. Tí nové Mariovky sú si moc podobné. Sú aj gameplayom, sú si veľmi podobné. Ale to je na druhej strane aj dobré, lebo sú všetky dobré. Sú to dobré gamesy. Proč máte mŕtvý kolem krku upínací pás? Container belt, like we use in the harbor? Áno, proč? Because we took it from the harbor where we work. Then we went out back and used it to hang him. We did this together, all of us, until he was dead. That's why. To hra skončila. Máme pachatele. No, you don't. What you have is 7 honest men who thought it forthcoming to tell you what happened, so that you don't. Zavraždili ste ho jen tak, bez výčitek sviedomí. How many people have you sent to the Shays? Ever felt remorse for them? Chaise électrique is the method of capital punishment in Revachol under the coalition. During the suzerain's reign, it used to be the firing squad. Čo by ste si vybrali, chat? Or send them to reunion to rot. Za starých čias for life. Niektorých bolo možné vybrať si spôsob popravy, si predstavte. A väčšinou sa vyberalo medzi elektrickým kreslom, aspoň v Spojených štátoch bola tá možnosť vybrať si možnosť popravy. Mohli ste si vybrať buď elektrické kreslo, alebo zastrelenie, alebo obesenie. Ja teda neviem, čo by som si z tohto vybral, kámo. Všetko je strašné, ale asi to zastrelenie znie úplne najlepšie.
Radio Los Santos, to nebola taká možnosť. Gilotína FTV, gilotína je tiež celkom masaker, si zober. Čau David, nazdar, dobré ránečko. No v tých rokoch bola elektrina nespolahlivá, išiel by som asi na streľbu. Obesenie trvá niekedy aj hodiny, keď to poserú, tak áno. Ale štandardne, ak je dobrý kat, tak by ti malo zlomiť väz a mal by si byť v čile, ale aj tak je to hrôzo strašne, stojíš tam s tou oprátkou na krku, ja neviem. To obesenie mi tiež nie je zrovna sympatické. Popravčíčeta má svoju ceremoniálnu dôstojnosť. Kreslo je podívaná pro úchyly. Je no. A navyše, čo som počul, tak je to celkom nepríjemné. Ale pri elektrickom kresle máš najväčšiu šancu na to, že to prežiješ, pretože je tam slušná možnosť zlyhania toho zariadenia, ak vypadne elektrina napríklad, a vtedy sa väčšinou zvyká meniť trest z trestu smrti na doživote. Väčšinou neopakujú znova popravu. Asi zastrelenie, lebo pri obesení by sa ti motali ľudia okolo. Hej, ťahali by ťa za nohy a podobne. Najkrajšia smrť je podľa mňa usúloženie na smrť, to ale neponúka väčšinou popravčie komando, vieš ako. To zastrelenie taký mohlo dopadnúť blbie. Ono halúz je ešte, že Firing Squad, aspoň v Spojených štátoch, to robil tak, že iba jeden zo všetkých strelcov mal nabitú živú muníciu. Alebo dvaja, dajme tomu. Máš tam 5-6 strelcov a iba jeden alebo dvaja majú ostrú muníciu, aby nikto reálne nevedel povedať, kto ho skutočne zastrelil. Všetci ostatní majú slepé. To znamená, že všetci vystrelia, ale nikto nevie, kto zasadil smrteľnú ranu. Problém je, keď ťa zle strelí ten človek, čo mal živú muníciu, že a strelí ťa do plúca napríklad, alebo do žalúdka, alebo niečo takéto. Idem vám dať sekundu, čiže hneď som naspäť. Oli si tu zabudol svoj equipment. Vybral bych si lidskou fontánu, krtka do zadku a zalejt horkou vodou. Bráško. Come on, bra. Inak nevím, jestli by sa Mario měl počítať do dohraných her, přeci jen. Ten poslední level si nedal, ale to už bolo po záverečných titulkoch. Vždycky si píšem hry do dohraných, ak sú záverečné titulky. Alebo je vyčerpaný content, to sú dve možnosti. Lebo taký Farthest Frontier napríklad nemá záverečné titulky. No práve, nebo do krku a pak vykrvácíš a umřeš na udušení, to musí byť taký príjemné. Ale tak oni mali terč nakreslený, vieš, aby vedel ten Firing Squad, kam majú mieriť, kam majú strieľať. Ak má nabitú protiraketovú strelu, tak by to mohla byť humánnejšie, nie? Ty vole, to neviem. Každopádne pokračujme. Nebo je poslal do snovu zhledání, aby tam zhenili na 20 let na doživotí. Říká to, jako by to bylo horší, než zemřít. Znovu sledání, co to je? Áno, ale to všechno byli špatní lidé, zločinci z podina země. Skúsime túto prvú možnosť. The River Esperance Correctional Facility. To sa pýta aj tak hry sám seba. Run by the coalition, dubbed Reunion by the inmates. To víš, že kam máš střílet, neznamená, že tam trefíš. Je to halúz, no. Je to halúz, tie popravy. Všetko má svoje úskalia, kámo, nevyberieš si. Normálne, že tá gilotína bola asi najspolahlivejšia v tomto. Aj keď... Boha, kam ti padne tá gilotína? Asi tiež záleží, že či sa trafí medzi stavce, alebo ti presekne atlas rovno. To asi tiež nebude úplne labúžo, keď tá gilotína dopadla rovno na ten najväčší stavec, aký máš v krku. Jak z krku udeláš zadek, to mi je záhadou. To aj mne. A prečo by si to robil? Áno, ale to všechno byli špatní lidé, zločinci z podina zemne. Ale toto si len nabehnem touto možnosťou. Oni mi povedia, že aj ten, ktorého obesili, bol zločinec. Podívejte, dělám svou práci, to je všechno. Co děláte vy, je jiné, vymáháme zákon, vy prostě zabijíte lidi, jakoby nic. Uprímne řečeno piju tolik, že si vôbec nepamatuju, koho som poslal za mříže. Túto možnosť som zvolil predtým. But you see, a lawman, is something people agree upon. And here in Martinez, we agreed that this man had to die. Pri hlava ešte niekoľko vteržín vníma po seknutí. Hej, zo pár sekúnd určite áno.
Aj keď nie som o tom presvedčený, pretože useknutím hlavy sa ti preruší miecha, neprúdi ti krv do mozgu. Čo môže taká hlava vnímať, kámo, bez miechy a bez prúdenia krvi? Zober si, že napríklad pri porušení krčných tepien strácaš vedomie behom koľko? 2-3 úderov srdca? Pri rírnej kyčovku, keď ti niekto zatlačí krčnú tepnu, tak bezvedomie nastáva behom 3-4 sekúnd. Je to proste absolútna rýchlovka pri useknutej hlave, kde je tam ešte viacero dôvodov na stratenie vedomia, ako napríklad šok okamžitý, tak ja fakt neviem. Tá hlava sa môže ešte nejakým spôsobom pohybovať možno, ale že mozog niečo vníma, za to by som úplne ruku do ohňa nedal. Každopádne s nikým sa o tom nedá veľmi pokecať. Tí, čo s tým majú skúsenosti z prvej ruky, tí nám už asi neodpovedia. Inak, Cudzo, vypadáš veľmi smutne a vidím, jak trpíš, že nemôžeš hrať dvojko. Nie je to pravda. Hovorím, vyskúšal som to, nefungovalo, to sa občas stáva. Som rád, že máme veľmi dobrú zálohu, aj keď som to dvojko chcel hrať. Ja si myslím, že aj po zásahu do hlavy tiež to musí ten človek zaznamenať ešte tú bolesť. Neviem, no, to nezistím, ale dúfam, že to nikdy nezistím. Nemôžeš stratiť vedomie behom úderu v srdce, když už si od srdce oddelený. To je to, o čom som hovoril, áno, domývaru. to je presne ten argument, ktorý som použil aj ja. Kto tu noc rozhodoval? Are you deaf? Ste hluchý? There will be no singling anyone out. You can't arrest a hardy boy without arresting all hardy boys. Do you think you could do that? Do you think you could arrest them all? Na texte jej objaví stín úsmievov a nakloní hlavu. Oslov Elizabetu, nemusím. Jeden z nich byl spoluvinníkem víc než ostatní. That's for the courts in Les Jardins to decide. Not for the officer making an arrest. Which we all know you won't be. Proste sa po useknutí zeptáš, jak sa cítiš a neodpovie ti, pretože nemá žiadny vzduch z plúc. To znamená, že pery sa môžu pohybovať, ale žiadne slová nevídu. Hlava proste bez tela nemôže rozprávať. What you can do Ani za predpokladu, že by mozog is go back fungoval. to your station and write a report. No. We'll stay here and discuss what happened that night. Kdy došlo k tomu incidentu s viešením? You don't have to keep answering his questions. Šíbr sa otočí a pripomene to Titovi. I know, Lizzie. Relax. We killed him last Sunday night. Očítať spier? To by bola jedna možnosť. Ale stále máš ten problém, že by si potreboval nájsť hlavu, ktorá je schopná ešte aspoň hýbať tými perami. A pravdepodobne, vzhľadom na tú preseknutú miechu a ďalšie s tým súvisiace poranenia, je celkom dosť dobre možné, že tie pery by sa nehýbali úplne korektným spôsobom. Aj keby tam bola hociaká snaha vyslať z mozgu ten signál, vieš, jak ložíš do úst propisku a nastavíš papír, skvelé, kámo. Skvelé. Hej. A chceš mi povedať, že v perách je taká koordinácia, aby bez krku dokázala napísať slova, hej? Však sa delali pokusy, že týpci žiadali odsouzené, aby skúsili reagovať mrkáním a tým sa zistilo, že opravdu po odseknutí hlav niekoľko meneli ešte pár vteřín vědomí, ale to byla halus nebo to bola halus a jen mrkali kvôli tomu šoku. Ja si myslím skôr, že tá druhá možnosť, ale každopádne je to strašne morbidná diskusia, keď si to tak zoberieš. Bol týpek, čo sa nechal popraviť v stredoveku, len aby urobil pokus. Verím tomu, že takých bolo v stredoveku aj viacej. Zabili sme ho minulou nedeli večer, vypadalo to ako dobrý spôsob, jak zakončiť týden. Jak dlouho ste obiec znali? Known him? We don't associate with scum like that, asshole. Yeah! Who do you think we are? Quiet. He came around about 3 weeks ago when that Pines cow first sailed into town. Happy? By the Pines cow, you mean Joyce Messier, a representative for White Pines? The same company you are striking against? Stejná spoločnosť, proti ktorej stávku. No. I mean the Pines cow. The stupid-ass cow they sent in to fuck us over. But you know what? Tře si v radu a predstiera, že o tom premýšľa. This is where he tries to sow discord between you two.
because he knows the company is responsible for bringing the mercenaries into town. Why don't you ask her about the pretty boy? I'm sure she has interesting things to say when you ask her hard enough. Tak byli týpek, co si doma postavil raketu, aby se v ní zabil a nebylo to ve středověku. That's enough insinuation for today, Titus. Zaujímavé. Officer, your interview is drawing to an end. Don't waste your last questions. Moja posledná otázka bude buď proč ste ho zabili, alebo jak ste ho zabili. Ktorá z tých možností je lepšia podľa vás? Proč ste ho zabili, alebo jak ste ho zabili? Ak sa opýtam, jak ste ho zabili, tak mi samozrejme povedia, že ho obesili. Prečo ste ho zabili, nám asi dá viacej informácií. To, že je obesený, to už vieme teraz. Respektíve myslíme si, že bol obesený podľa toho, čo zatiaľ vieme. Why? 'Cause he was worthless mercenary scum. And he stepped out of line in my town. Takže to byl žoldák. And he stepped out of line. Opakuješ čeli si sevřenou jako ve sfěráku. What kind of mercenary? The kind that shows up when you start a strike. The experienced kind, too. Had Kohoy and Semenine written all over him. Ex-Oranese Special Forces. A live grenade. Right here in our bar. This one has a special gripe with him coming here. Tenhle má zvláštní výhrady k tomu, že sem přišel. I can't prove it, but I know he was sent by the Wild Pines. They hire merc shit like that. Story of every strike from here to Samara. Počkejte, jak vůbec víte, že byl u speciálních jednotek? 'Cause one night he walked straight up to the mic and said, "I'm Oranese goddamn Special Forces, and I'm gonna fuck you all." Really? Yeah, really. Had a gin and tonic up there, sang some Oranese paratrooper song, and said he's gonna fuck everyone. Zaujímavé. We couldn't believe it either, but he fucking did, right there. Like some kind of animal. Dobře, ale co vlastně udělal špatného? Wrong. He harassed women, raped one, harassed workers, threatened to kill some as a warning. Utře si sliny z úst. There's slight unease in him suddenly. He regrets mentioning the rape. Lituje, že se zmínilo znásilnění. To kill us all, if we don't open the gates, if we don't let the scabs in, if we don't bend over. And that was before he started coming here. Yeah, he said it was his favorite joint now. Started coming here every night. Drinking, grabbing girls. Grabbed one of ours mid-karaoke, right there on the stage. He grabbed someone? Poručík se snaží v záplavě informací zorientovat. Yeah. This girl's on the mic. A beautiful girl. Young. Gets into the second verse of Lover Lake. The fucker grabs her legs, starts screaming. "Show me your cunt! Why don't you show me your cunt?" Then, he gets knocked on the head with a wine bottle. Doesn't even fall down. Ukáž mi kundu, proč mi neukážeš kundu? Pak dostane po hlavě láhvy od vína, ani neupadne. Nevěřícně zavrtí hlavou. Byla ta dívka, která byla sexuálně napadána, ta samá, která byla znásilněna, jak jste říkal. Aren't you fucking listening? My man is talking to you. He took care of it. They got the girl out before anything else could happen. Yeah, me and Eugene got her out. Aren't you fucking listening? Opakuje jako papoušek. Dobře, ale koho tedy znásilnili? To je velmi závažné obvinění. No, you're not getting the name. That's a Martinez matter. And I'm not discussing it with you clowns. There's nothing you can do for now. He's stonewalling you. Jak jste ho zabili? We hanged him up by his neck. Predsa len sa môžem dostať ešte k ďalšej otázke. Still. Didn't they teach you anything at the cop school? You're pretty sure you've had at least 2 years of cop school and many more of active service. Can you give us a few more details? Did you muffle him? We haven't heard any reports of screams. Titus, you don't have to clarify anything.
We overpowered him, dragged his unconscious body to the tree, put a noose around his neck, and hanged him till he was dead and steady. Then we left him for seagulls, maggots, and you fucks. Niečo tu není v poriadku, že ja mám iba 17% šancu na úspech. By som si potreboval prehodiť oblečenie, lebo určite mi niečo znižuje ledový klid. Niečo by som si potreboval zo seba vyzliec, ale netuším, čo to je. Nebylo to náhodou vycvičený zabiják z oranských speciálnych jednotek? Pokud áno, jak sa vám ho podarilo premoci? With numbers, asshole. How do you think? You're right, Lizzie. I've done enough explaining here. Kde sa to stalo? Weren't you fucking listening? The fucker came to our bar. It happened right here. Titus lets the others clear out the details, so he doesn't get his hands muddy with explaining too much. Krivák lže. Ja by som ten ledový klid ešte zatiaľ nedával. 28% šanca nie je zrovna mnoho a ja dúfam, že sa k tomu budem vedieť dostať znova. Ale je zase dosť dobre možné, že sa k tomu už nedostanem druhýkrát. Ale je dobré, že som touto dialogovou možnosťou si zvýšil šance. Čet, ideme do toho, alebo to risknem a opýtam sa ešte na niečo iné radšej. Ja si myslím, že sa k tomu budem vedieť dostať. Like what, copper? Ale ja sa k tomu asi nebudem vedieť dostať. We hanged him up. Poďme to radšej vyriešiť teraz. Poďme to vyskúšať. Už sa k tomu asi nedostanem naspäť. Keď ukončím tento dialog, myslím. Actually, they're admirably, surprisingly composed. The entire room. Given how many questions you've lobbed their way. Všichni, možno sa jeden z nich chvie, praská pod tlakem. Well, this one, but he's always fidgeting, so don't get your hopes up. Ten křivák je slabé miesto. Like what, copper? Tak co budeme dělat teď? Ukončí výsluch. Proč tě prostě nezatknul? Prístup blíž k Titovi. Yeah, lawman. Why don't you? Not in the arresting mood? Jeho malé zlé oči oží nenávistí. By your side, the lieutenant keeps his hand away from his holster. You hear the nylon of his coat hiss as he steps closer. Easy. Walk back from the provocation. They're armed, and they outnumber us. The lieutenant tries to establish eye contact with you. Klid, jen si promluvíme. Môžem povedať, priznal si sa k vražde, zatýkam ťa, prístup ešte blíž, ale to by asi nedopadlo úplne najlepšie. Takže nakoniec aj tak Disco nespustil som Vouko, no. Takže hej, no. Jen si promluvíme. Wise move. You made the right choice there. Now make another one and get the fuck out of our booth. We're not. Tak co budeme dělat teď? Končí výslech. Nothing. Your investigation here is done. Leave Martinez, go back to your stations where you belong. I think we're going to stick around, thanks. Some things don't add up here, Titus. Poručík zavře svůj zápis. I've done this job for long enough to know that people don't just confess to first-degree murder. Even if it is a group responsibility, we're going to look into this. Good luck with that. You've heard everything a rent-a-cop is gonna hear from us. Real law officials. You're lucky you didn't get a beating. Rent-a-cop? So that's what this is about. He doesn't see you as his equals. Policajt k pronájmu, tak o tom to je. Nevidí nás jako sobě rovné. Si znovu promluvit o Again. Just get the... Good one, Tak predsa len som to mohol dať dnes. Do piče, som to pojebal. Nevadí, nie je to prvýkrát a nie je to naposledy, čo som niečo pojebal. To hledá pán Buch. 16 a autorita. Ale varoval som ich pred tribunálom, takže to nie je absolútne nemožné spraviť tento ček. Nemusím dokonca hodiť ani 2 šesky. 6 a 5 bude úplne bohato stačiť.
Upevni si autoritu. Ja mám asi nejaké mínusy k autorite. Vieš čo? Ja dúfam, že som to neposlal teraz druhýkrát a bude sa k tomu dať vrátiť. Ukáž mi, kde mám mínusy na autoritu. Nie. Kombinačky nie. Tu je mínus autorita, ok, to dávame dole. Nie je tu plus niečo autorita. Konceptuálnosť nie. Vnitřní svět. Dobre, to bola jediná autorita. A tu mám dokonca plus ledový klid, ty vole. Tak to by som tak či tak prestral v tom prípade ten dialog. Lebo nemám tu žiadne mínusy a tuto asi nemám na ledový klid vôbec nič. Vždycky si myslím, že tu mám nejaký item, ktorý mi pomôže a nemám v konečnom dôsledku. Dobre, poďme skúsiť ten vajček, ak sa bude dať. The circus left town, but the clowns are still here. Dobre, 28% šanca. Zvýšil som si trošku svoje šance, takže možno aj 2 5-ky by stačili. Na to, aby som to pásol. Aj prosím, trošku šťastia. Už som niekoľkokrát 70 plus alebo aj 80 plus čeky nedal, tak prosím, trošku šťastia. Let's go. Establish authority. Yes. Authority. Feverish thoughts race through your mind. To je vše? To je vše, to, co mám? Did you already try the gun thing? I hear the gun thing is excellent and has great results. You're probably right. The others are only there for filler, to make the gun thing pop. Kime, potřebujú vaši zbraň, obrať sa k poručíkovi. No tak to určite nie. To určite nie, nechať sa tu zastreliť. Som jediná vec, ktorá bráni tomu, aby tohle město šlo do háje a vy mi nepomáháte. Nejdřív mi řeknete, že řeknete, že niekoho znásilní a pak neřeknete koho. To je blbost. Dupni si nohou. Keby tam nebolo to dupni si nohou, tak je to aj celkom dobrá dialogová možnosť, ale takto mi to príde strašne detinské. Som jediná vec, ktorá bráni tomu, aby tohle miesto šlo do hája, vy mi nepomáháte. And what exactly is it you've been doing that's so goddamn special? Shitting yourself in front of us. Going around, harassing kids on the street. Kids who've done nothing wrong. All the while talking racist shit. Don't think we aren't watching, fascia. People here trust us. We're getting complaints. Nic nezvýši autoritu, než si pořádne dupnout nohou, Selma, no, tak mám Fascia. pochybnosti. That's short for fascist. Neřekl som nic rasistického, to nie je úplne pravda. Že ja ani nemám zbraň. Žiadne deti som neobťažoval. Ja sa neposíram. Najviacej utvrdíš celé svoje okolie v tom, že sa neposieraš, keď to dôrazne povieš, že sa neposieraš. To je hej, no, to je skvelá dialogová možnosť. Vždy ja ani nemám zbraň. What are you talking about? Guns are the only thing you have. Waving them around old ladies' faces, trying to gun down kids. Collie said they've been trying to set up a mass execution. Bulk purchasing guns, ammunition too. I can believe that. Carly works in a gun shop, you see. There's no mass execution, officer. Just ask questions and don't get sidetracked. Please don't set up a mass execution. Dobre, nikam sme sa nedostali. Doslova nikam sme sa nedostali s týmto dialogom. Ale tak aspoň vieme, že keď si upevníme autoritu, tak to môžeme vyskúšať znova. Nemáme na to ale veľkú šancu, treba na rovinu povedať. Veľká šanca na to zrovna nie je. Koľko tu mám autorít? Aha. To je vôľa, technológie. Zrcadlo som vyskúšal. Od a pozobák průvodce dobře vychovaného kakadua. Kakadua by som tiež mal vyskúšať, no. Ale neviem, či to nie je vyskúšané na Joink. Pane jo, ten chat beží, ani nestíham čísť správy. Čo mám robiť, Trebík? Čo mám robiť? Mám vypnúť stream, alebo čo? Čo by ty chceš naznačiť? By the way, Mile som psal, že jde nejak použiť to okno, co je za nima. Jen si to tak matne vybavujú, že by to mělo vést k těm zamčeným dveřím v kuchyni.
Sem zviedavej. Nihilus, myslím, že máš pravdu, ty vole. Ja som ti na to tuším minule aj odpovedal, že potrebuješ na to mať buildnutú postavu, aby mala perception na to, aby si to všimla. A možno to stále platí, ale každopádne to okno je interaktívne, takže ja to vyskúšam. Behind the dockworkers, a ceiling height window. The hawthorn branches scrape the glass like bony fingers. The men are talking, but you swear you hear those black limbs tap on the window as Ešte the není wind čas. blows Minus outside. 12. Primúř očí. There's a little slide panel up there to let some air in. No need to open it in spring. It's still too cold outside. You're not so sure about that. Somehow you just know there's something out there. Zvýšil som si šancu, ale stále sú to iba 3% a proste by som musel dať critical success, musel by som hodiť rovnú 20 na to, aby som to pásol, aj napriek tomu, že som si zvýšil šance. Niečo tam venku je. Yeah, your mother. Your mama joke. Ešte není čas. Až bude čas, tak potom to pôjde. Ale ešte som tu moc skoro na to. To by som zase skipol nejakú dôležitú časť. I've got nothing to say to you. Motivuje ľudí, aby psali. A ako to funguje, Trebík? Povedz, aké úspechy s tým sláviš? Však to byl bílejček, mohol si to skúsiť klidne. Kámo, v prvom rade nedám critical success, pretože mám najhoršie RNG na svete. V druhom rade, ak by som to aj hitol, tak skipnem nejakú dôležitú časť. Ono to, tá hra nechce, aby si to pásol. Dáva ti tú možnosť, ale nechce, aby sa to stalo. Ja to dám, to je pre teba. Znížená morálka, máme ešte... Dobre, z mojich celkových 6 morálok mám jednu. A to je ešte len 3/4 po obede. Začínal som deň s plnou morálkou a už mám iba jeden bodík. Ale tak čo, mám máďo, takže to ma vyrovná potom. Dobre, zase sme hovno vyriešili. Som spokojen, mne je to úplne jasné, Nihilus. Ty chceš vidieť tie failnuté čeky. Jo, a tu som ešte chcel toto. Skúsiť znova zvonček, či sa niekam nedozvoníme. An old call box with a matrix of push buttons lists all the companies in the East Delta. You hear the same. You ring the... All you hear is... You ring the... You wait. Looks like someone. Silence. Silence. Nothing happened. Silence. This button. This button. Dobre, takže nič. Alrighty then. Koľko mám bodov na rozdelenie? Mám rovno 0 bodov. Do piči. To nie je moc. Inak aj tuto sme mali vedieť preskúmať stopy, ktoré sú tu v zemi, ale vieš čo, smola. Nič sa nebude skúmať. Škoda, že ten výtvarný styl je takový divný, inak to vypadá dobře. Divný? Chcel si povedať jedinečný oglob. Divným by som ho teda ja osobne nenazval, no ale tak... všetci sa na veci dívame iným spôsobom. Hold, tu som nepochodil. Môžem pokecať s Joyce, ale či sa tam nachometne niečo nové, to tiež netuším, ale každopádne to pôjdem vyskúšať. A keď s Joyce nikam nepohneme, tak v tom prípade asi pôjdeme vyhlásiť rasovú teóriu a skúsime ukecať Measureheada, aby nás pustil. Niekde ten progres proste musím robiť. Tak Nihilo celý život je jeden veľký prúser, marast, zmar, tak chce, aby to tak menili i ostatní. Ale to väčšina ľudí, David. To Nihilus v tomto nie je žiadny special cookie. Inak ja som sa takhle na random dostal do tej budovy, jak je knihkupectví. Akurát, že pak som nejak úplne stratil chuť v tom pokračovať a dotedy hledám. Mal by si ju nájsť, lebo je to dobrá hra. Good. Mám fotografiu tetovanie oběti, ukáži. She reaches for the photo, takes it, then holds for about half a minute in silence. It was taken with a trigette not long ago. This is the man's upper body. There were no more markings on his hands or legs. Zůstaň sticha, sleduj výraz ženy. Her mouth is relaxed. The accordion lines near her mouth vanish. The pearls of her eyes move slowly on the photo's surface. She has no excess of emotions for this cadaver. Has she seen dead bodies before? It's likely. Co myslíte? Sorry. I was trying to see if I can read the web of interdependencies between these points. The stars.
Ukáže na jednu z nich na fotopapíru. I can't. But that's how you read this story. The points themselves don't have letters, numbers, anything. Their size, location on the body, and distance from each other tells you what they represent. Jako hviezdy na obloze. Close. Port cities. This is an Oronese map of the waterways, a sailor's tattoo worn by wayfarers of the Dolorian century. Over 300 years ago, the sailors would mark their bodies to map their travels. K čemu tá mapa je? The sailor's soul would use it to fly back home if they should die abroad. This is a sort of contraption to be reeled back in by. The silver cord, they would call it. Where is he now? Tohle nepôjde nijak inak než do márnice. Nikam inám než do márnice. Mluvil som s ním, zatím je duša pripoutána k jeho mŕtvole. Kámo, toto je celkom wild dialogová možnosť. That is precisely what the sailors feared when they drew these maps. A fear of drowning within one's own corpse. Jaké cesty mŕtvý podnikol? Quite a few. Vredefort, the Oronese capital, Jak mrdáte? traditionally stands on the right Poližiačky väčšinou, shoulder. David. He started somewhere near here, I think. What next? Then he made his way to the Pretto Grande, through what I think must be the Stutz Canal, an artificial channel through the Occident. From the Pretto, he sailed to the Insulindic Ocean, first the Semnese Islands, Co je to? Revachol. Those are the two constants. Vredefort on the shoulder, and Revachol in the heart. They started the tradition of these maps right after the discovery of Insulinde, at the dawn of the Interinsulary Age. You said you can't read it. I can't. This man was no sailor, and these are no ports. I can understand geographic fragments, but not their meaning. Somewhere in an office lit by a single green desk lamp, Captain Ptolemaeus Price, 58, bald and bespectacled, is writing in a ledger on his desk. Rows and rows of days and weeks, laconic remarks in a single column. Patrol in Martinez looking into Crenel, he writes in one. Then the man puts down his pen and rubs his temples with both hands. Outside there is a siren. Distant gunshots on the streets of the Jamrock Quarter. Ja som včera poprvé koukal na novú přítelkyni na zápase Slavie, byla skvělá, úplne mne dojala, jak to prožívala se mnou. Ty máš priateľku. Nezvyklé na teba. Som myslel, že ty máš len kamarátky. If you know what I mean. Tento muž není môj bratr, ale toto je jeho služební historie. That makes sense to me. We have no more use for a map of the waterways, just like we don't need sailors the way we used to. This is what the custom would morph into on the Occident. Mercenary tattoos. Kdo by mohl říct víc? His platoon members? The other contractors. Though I do not suggest you go and show them that picture. This man was their friend and comrade. It could go this or the other way. Kde je jeden člen jeho Maybe if you're čaty, ktorý by nám k tomu niečo mohol povedať, tak pôjdeme za ním. Surely there are other people to ask about the tattoo. This is not necessary to complete the task, officer. It's a dangerous side task. Search elsewhere. Potrebuj ty informácie, zapíš si, zeptať sa žoldáku na tetování. Do what you have to do, detective. I don't think deciphering that tattoo should come before public security. But if you should wade into the mob to find out, I couldn't stop you. Než ja neviem, väčšina mužov jeho veku postavia. Myslím si, že Nihilus je celkom fajn na tom. A čo ja o tom viem na druhej strane? Nihilus vie najlepšie. To je všechno, co se týče tetování. Děkuji vám. Is there anything else I can help you with? Zatiaľ nie, bukta, ale získali sme seba nejaké XP. Sa tiež hodí. Opováš sa konkretizovať? Zase to berieš ako osobný útok na seba, Markus, a to som vôbec nemal na mysli. Ale vieš o tom, že si to konkretizoval sám práve. Napriek tomu, že ja som to vôbec nemal v úmysle ani na mysli.
podotýkam, som v tom úplne nevinný. Inak ešte jednu vec som chcel. Chcel som si preštudovať fascikel, pretože mŕtvola mi povedal, že ho mám proste rozmrdať. A to mám presne v pláne urobiť. Interakcie. It's the ledger you found in the trash. A cabbage of papers hanging from the board, with the permeables drawer inside. It's barely held together by a clip, then made complete by the faint smell of urinal cleaner. Počkaj, odlož fascikel, ešte sa pozrieme, že či nemáme nejaké mínusy na technológie. Technológie... Tu mám plus na technológie, yeah. Mám taký dojem, že tá hra vie... Tá hra presne vie, čo akože budeš chcieť používať za dialogové možnosti a na základe toho máš tie itemy tak celkom dobre logicky porozmiestňované. A ináč aj s týmto sa dá interagovať, s tou instantnou fotkou tetovaní. To by sme sa tiež mohli pozrieť. Ale začneme s tým fasciklom. Aj tak mám iba 70%, však som nič nezmenil. To lehké zaváhanie ťa prozradilo, ale ja som úprimný, ja som fakt nenarážal. Len som myslel vo všeobecnosti proste ostatných mužov nihilovho druhu. Just relax. The two sides of the board are slightly misaligned, like a drawer that's come off the slides. All you need to do is bend the plastic on your knee, slowly. Fascikel? Čo sa ti nepáči, Nihilus? Fascikel je úplne normálne slovo, aspoň v mojom slovníku. The slides snap back into place. It should be possible. Alebo zakladač prípadne. Ale fascikel je tiež v pohode. Desky sa vráti na svoje miesto, mělo by to byť možné, proste no však víš, vysuň prihrádku. Ale nic, to je takovej running joke personálne, aj tak, ktorému nikto nerozumie, hej, ale aj tak si ho musel vyťahnuť. The compartment is now open. 2 ticket stubs and a handmade postcard. 2 octopuses are smiling, reaching their tentacles toward each other in the colored pencil drawings. The tickets permit access to the zoo in Revachol East. The aquarium costs extra. These let you go there too. Zabij se kurva ty kreténe, tak to nebudem dávať, zase si dám morality damage akurát. Inak ja mám 3 životy, to odkedy? Ja som si dal do odolnosti jeden bod, už viem. Thin wax paper has been glued to a piece of cardboard. Sounds like leaves rustling when you pick it up. You see violet flowers, floral patterns, patches of glue. Najprv si k nim pričichni. It smells of chewing gum, apricot flavored. Otevří. Familiar handwriting lines the inside of the card, looped, round letters. In a woman's hand. A young woman in her 20s. There is care, effort, and a smile, you think. Although that is not something you can read from someone's handwriting. Harry, it begins. You're already reading. I wanted to write you a letter so you can read it when you wake up. Maybe it will make you happy. Čti dal. To bude zase morality damage 100%. Holding the card. Every morning when I step out and you're asleep behind me, it says, I find a little piece of sadness in me. I carry it in my chest, down Voyager Road. Every step I take, it grows. By the time I reach the fuel station, it has filled me entirely. I step onto the light rail and look back. Sparks fall from the bow collector. I know it will be like this until late afternoon, when I get off the 42. And walk back to you. You. Every step I take will get lighter. It almost makes me run. Sometimes I do. I can't believe I met you. I can't believe the happiness I feel with you. You have a vast, vast soul, and I will always, always, always come back to it. Kisses, kisses, kisses. You feel the air sucked out of your lungs and the blood sucked out of your head. Everything around you gets dark. Small white dots. Tuším, že Harry nám zase odpadol. Mimochodem, máš morálku 1, tak aby ťa to nezlomilo vejpol. Mám magnézium, to znamená, že to ma podrží, keby som sa dostal na 0.
morality damage, keď sa mu konec spustil. Mal som, no. You feel the ledger slip from your hand. No, hold on. Mám možnosť počkej, alebo sesí pse. To what? There's nothing. Detective, is everything all right? Sesí pse. Čau, Mietkovi, čau. Prejdená hra. Práve sme dohrali Disco Elysium. The fuck is going on? There is nothing. Again. Jen tak lež v bezvedomí. Nic? Nothing sad, brother. No treachery. Just blackout. Jen tak lež v bezvedomí. Well, almost nothing. There is the ground below you. That's still there. And the small light that's on, fluttering, somewhere in the basal ganglia. Kto je to? That's me. Blue eyes, that's me. A kto byl tohle? Who was what? He speaks of the sickening longing, the unwell emotion. Even in the darkness, he's grasping for it. Still trying to hold on to the great sorrows slipping in the water. Slimy. Ešte nie sme dead gadget. Byl jsem v pohode. The cool when you're dead, brother. Here in the paleo-mammalian cortex, we call it the shadow. Because it's always there. Bylo toto ex nieco tá... Bloated corpse of the past resurfacing. Nebylo to krásne. Beautiful. Believe me, stupid ape. Its lack of beauty was not the problem. Kde je cesta cestovateľu? There is no Voyager Road. There are no roads, no houses, no lights in the windows. It's all on pause. Stačí jen lež nehybne. You think they would let you? Until you disintegrate into biomolecules? No. Someone is breathing on your face now, inspecting your pupils, stupid idiot. Co to je to studené? Yes, they're pouring something on you. It's in you. And it's... Glowing lights on a dashboard emerge out of nothingness. Kde to sem? The upholstered cabin of Lieutenant Kitsuragi's motor carriage, seated in the driver's basket. The air is thick with leatherworks and heavy fuel oil. Cold water runs down your chin. Po brade ti stéka studená voda. Drink. Water. Pí. The water is cold, silvery. Dobre, vyliečili sme si zdravia, to sme mali as it pours down your parched throat. The pounding in your head recedes. The darkness parts. Drink. You haven't drunk water in 2 days. Did you know the human body is not made to survive on alcohol alone? You need a secondary form of hydration. Pí. With greedy gulps, you down half a liter of cold water. Some of it spills on the driver's seat. The lieutenant pays no heed to it. What happened? Chtěl jsem se vás zeptat na to též. You were reading your paperwork. Then you passed out. I carried you to my kinema to take you to a hospital. Then you came to. Jak dlouho jsem byl mimo? 10 minutes, maybe. Shit. 10 minút nie je úplne málo. Fúha. 10 minút je aj celkom dosť na také spontánne odpadnutie. Keď niekto spontánne odpadne, tak väčšinou sa preberie sa do také minútky. No. Harry nie je len tak hocikdo, že jo. Kitsuragi pekne kecá, posledný mesiac chlastám akorát kafe a pivo a nikdy mi nebylo líp. Neklam sám sebe, Nihilus. Setkal som sa s vyhořelými troskami minulosti, poručíku. That does sometimes happen. Podávať ti zbytek tvojho fasu. You dropped this. Are you okay to proceed? Poďme vyřešiť ten prípad. Good.
Dostal som nový bod dovednosti. That's nice, pretože ho potrebujem celkom, aby som sa dostal za tie dvere, za ktoré sa neviem. The ledger of failure and hatred. Dúfam, že na to nebude mať ale príliš malú šancu. Anyway, kde mám svoj motherfucking fascikel? Tu je. Ja ho môžem držať aj v ruke teraz. A zvýši mi to vnitřný svet a empatia a zniží mi to autoritu, aby som to potreboval skôr naopak. No ale čo už? Čo už? Prírodom psícha zdraví. Aha. By som teoreticky tiež mohol používať, keď to budem potrebovať, ale je to fat. Takže by som si na to mal dávať aj pozor. It's the ledger you found in the trash. Without resistance or sound, the two Zabij si kurva kretene. Chcem dať túto možnosť, určite mi to dá damage. 100% mi to dá damage, keď dám túto dialogovú možnosť. And a handmade postcard. The words just crossed your mind somehow. Komu byla určená? Who do you think? It's slightly, ever so slightly, difficult to breathe once you've done so. The drawer is locked. Blue ink drips from the white pages in your hand. Ak si nedám aj bod do logiky, tak ani s týmto nepohnem. Svojím vlastným fasciklom, pretože nerozumieme systému, akým sme si viedli vlastný fascikel, lebo that fucking makes sense, right? No dobre, poďme interagovať s ďalšími predmetmi. An intricate web of blue lines stretches across the torso of the hanged man, from the right shoulder to the solar plexus. Each time the lines intersect, a small white star is formed in their crossing. Hundreds of fading asterisks riddle his skin. Their concentration is highest around his heart. It still kind of looks like a map of the stars in the night sky, but something's not right. Kto si? Gone. Sem príč. Jaký je význam tohoto tetování? For you to discover. You've gotten as far as you will without assistance. Someone close to the victim might know. Someone who knows about history could tell you. Jo, ideme pokecať s tým jeho parťákom. Tým jedným parťákom, o ktorom budeme. A predtým si pozrieme ešte rasistický hrnček. What's there to read here? Not much. Chci sa znovu pustiť do reči o tomhle hrnku. But it will not happen. Okay, takže ani tam sme nepochodili. Dobre, ale máme svoje úlohy rozdané. V prvom rade ideme pokecať so zabitého parťákom. V druhom rade sa ideme dostať ďalej, urobiť nejaký progres. Ale začneme tu. Nice aggression with the native. Don't let the chief fool you next time. You don't need to be that up in his face. Leave yourself space to move. Not bad advice, actually. This might do the trick. Let's talk about our right to work. Ste žoldák najatý divokými piniemi? Hell no. I'm just an honest scab. I won't have talk like that around here. You understand? Nej náhodou zvolán tribunál? Fucking bug. Pomalu vydechne, jeho obrovský hrudník se vyprázdní a ústa se mírně pootevří. How about you fuck off now, huh? Okay, of course. There could be weapons aiming at us right now, somewhere above, in the buildings. The other merc. Don't push this, he's thinking. This is not the time. Okay. The man's breathing steadies, but his eyes are still narrow. Slowly, he's trying to get his right to work dance. No, I'm not a fighter. I'm a worker. Tak to určite, bráško. Ja si myslím, že keď niekto by mohol dokázať zmlátiť Measureheada, tak je to hlavne tento týpek, pretože je to ostrielaný žoldák, ktorý má navyše celkom pôsobivú konštrukciu, ako vidíme. Doslova sa tvári, že je vodca týchto strupovnov, týchto štrajkokazov, ale žiadna uniforma sa nenašla, ktorá by na neho pasovala. Takže to má na sebe v prvom rade obtiahnuté a v druhom rade mu z toho trčí brucho, pretože bude to krátke. Nie za to, že by mal veľké brucho, je proste vymakaný jak sviňa. Už som sa tešil, že je koniec tejto skvelej hry a ona pokračuje, toľko radosti. Boha tieto reči. Live Oliver, daj im preples každému. Čau ináč, dobré ránečko. Ak je ešte stále ráno, 10, dobre, ok, to je ráno viac menej.
Čus všem čávisli. Myslím, že by ste mi mohol pomôcť rozluštiť nejaké tetování. Tyš, presne tak. Tyš. Jak rečí, však to je pozitívne. Don't think so. Suddenly, this feels like a really bad mi to prípada ako opravdu špatný nápad. Byli na tele muže, ktorý byl obiešen za hostom podať mu fotografii. Patrila vašemu plukovníkovi podať mu fotografii. Vyšetrujeme vraždu, táto tetování byla na tele oběti. Samozrejme, áno, zapomeňte na to. Strašne ma láka táto možnosť, patrila vašemu plukovníkovi. To by som mu ukázal, že presne viem, kto to je, akurát je to nebezpečné. Ja to aj tak asi vyskúšam. Oliver, ďakujem za 29. mesiac, ďakujem. Dáme tu nebezpečnú možnosť. Mňa to láka. Ja to chcem vyskúšať. Lifelové. Lifelové aj tebe. Patrila vašemu plukovníkovi. Wordless, he takes the photo and looks at it. Grey eyes dart back and forth on the glossy surface. His face is unmoving. You see dead flesh in colourful rivers of polychrome, melting skin and hair. Fucking loincloths. Really did him in. Tí zastraní vydriduši ho fakt dostali. Vydriduši. Yeah. Môžete mi říct, co to tetování znamená? What it means. Ukáže na malou hviezdičku v síti čar, daleko od mužova srdce, téměřného bříše. I can tell you what this one means. Only one. You want to hear what happened here? Ano. Our colonel is deep in the bush here. Deep in the fucking bush. In Benital, 41. Monsoon season. He's on a reconnaissance mission. Benital is one of the inhabited islands of the Seminese archipelago near the Pale. Covered in jungle, it was anchor point for the Seminese nationalists in the proxy war held on the islanders' territory. He spent a month behind enemy lines, scouting kept villages. Nothing but fucking bugs and snakes for fun. Men are getting restless. There's talk of switching employers. Olízne si rty, ako by byl opilý. With some strange emotion, this is about to get really graphic. Last moment to back off. Neprerušuj ho, vyslechni ho. Our boy, he's only a captain then, but he knows how these men think. If they don't see action soon. K právom pracovat je ešte hodne daleko. Jeho pohled sa zabodne do papíru. At dawn, he comes upon two kips, breeding in the bushes by the river. Or maybe they weren't breeding. Maybe they were just making eyes at each other. Toto bude asi I brutálne, like to čo think teraz poviem. they were breeding. We shot the boy. He was useless, but the girl, she was nice. A little fat, you know, but not too old. Pokračovať alebo nepokračovať. Čau Miluška, čau Gojira. Nic neříkaj. She was quite the entertainment. For the week she lasted, expired in the hands of Sarge Mason. The kind of guy who'd make Chief there shit his pants and cry like a bitch. Mason bol určite sympatiák. God. Mason couldn't let go. Cut the tits off her cold body and fucking ate them. Už chápem prečo. Drowned in a creek a week later. Spirits my ass. O týden později sa utopil v potoce Karma, to mne poser. Something stirs in your stomach. There's a word on the tip of your tongue. Colorless, odorless. It's... Byl jsi tam? No. I was in the domain. In Jamrock. Being a bouncer. Satan. You bet it was. Co, ďábel? It's just nature. This guy, he used to say evil is when nature and spirit meet in the wrong place. Takže vy nejste teda vůdce strupovnů, že? Fucking mask is getting sweaty. I want to take my mask off. But
He is under orders. Má rozkazy a rozkazy sú rozkazy. Are orders. Môže dostať spátky. Go ahead. All right now. Free commerce! Keep the goods flowing! On the photo in your hands, the dead man's skin is studded with stars. Tens, hundreds of them, littering his dead skin. No, takže na tej fotke, na tom tetovaní sú zachytené jeho jednotlivé misie a bolo ich veľa a boli brutálne. Jamais vu derealization. No tak to som zvedavý, ty vole. Čo mi toto dá? Jamais vu, the opposite of déjà vu. Not already seen, but never seen. Everything that should be familiar. To nie je najhoršie. To fakt nie je najhoršie. Half-forgotten day in your childhood. Only now. To by dá celkom šitlo od Expo. To všetci skapali? Alebo mne nejde chat. Vieš čo, hráme Disco dneska, Gojira, takže dneska sa to moc nehýbe, no. What world are we in? This is a fundamental question. Hýbalo sa to dobre, kým sme chatovali. Teraz už nie, no. Ale ja tú hru milujem aj tak. Well... What up, dog? Máš pre I guess getting past the man ain't that simple after all. So, what now? Tá záležitosť s tým hlavomierem sa mi moc nepovedla. Mohol by ste mi s tým nejak pomôcť? Sorry. Busy surveying the situation. I'm sure you'll figure something out. You guys have all sorts of gadgets these days. Musíme čítať hru. Wiretapping, telescopic batons, futuristic circuit bending to infiltrate harbor machinery. Maybe you could even knock that Kowalson crane over using some remote controls. Or calling in tactical air support. You guys have air support, right? Tak počkať, my máme leteckú podporu? Proč sa mi to neřeklo? Som si docela istý, že žiadne nemáme, ale aspoň na týhle veci. I get it. Hush hush about the secret technology. Something changes in his disposition. A merciful smile in the corner of his eye. All right, I may have some advice for you on how to deal with Jean-Luc there, out of solidarity to the RCM. It's low in technology, however. Oh. First, don't fight him, obviously. Second, get him to share his theory by being subordinate. Admit your lack of expertise. Basically grovel. That's how I do it. You're welcome. Maybe that would work. No, to som ale vedel, že keď sa mu podriadím, že cez neho prejdem, akorát ja sa mu vôbec nechcem podriadovať. A tak seriem na to, no, tak sa podriadím. Tak sa podriadím tomu, že ja som subhuman a on je superhuman. Čo už s ním. Je to jedna možnosť, ako progresovať ďalej. Je tu aj iná možnosť, ale ja by som išiel s týmto a pošetril si bodíčky. Your race descent has only worsened since I last saw you. Omrač ho. You have really let yourself go. Proč nie ste z Valchačovci? I am not the first line of defense. I am the last. In addition, these so-called hardy boys are an effeminate clique of bodybuilders. Their company is spiritually degrading. Ale vy všichni ste súčasťou odboru, ne? The hardy manlets are on the pay of the company. I answer to the union alone. And I do this out of race heroism. Finance is an alien concept to the Simonees. Measurehead je zlatíčko. Now ja možno aj zbijem, ty vole. I must luxuriate in the company of... Mám 28% šancu, ale ty vole, niekedy to proste musím hitnúť aj tých 28%, skôr či neskôr. Radovod VC stávko kazu. Mi z nejakého dôvodu pomáha v zbytí Measureheada. Tak mám smolu, no. It has happened. Nevydalo. The Titan has your fist locked in his hand. Another fit of criminal rage. Who are you, in your own words? Opravdu si na to nevzpomínam, prosím. Your fist cracks in his hand like a ripe apple. Pain shoots up into your brain as he's twisting it more and more.
The words to the song have changed. Jak všimnite si, že kým tu... I am ale kým tu stojí ready vytiahnuť gun. Už to načahuje po gun. Proste kým always ready. Semien... Ne, nic ti kurva nečakám, semien násilnícky už dal, už ma pustí. Morálka kritická, no. Budem musieť použiť máčo, mám taký dojem. Kámo, ani ma to nepustiť ďalej? A malo by ma to pustiť ďalej, nie? No tak. Mal som magnézium, no tak. Hádam, nedostanem infarkt, keď som mal magnézium pri sebe. Despair creeps into you, getting fat on your weakness. Whatever noble intentions you once had as a police officer, it's eaten. You're still coming up with sentences. That's a step up from total annihilation, right? Ja už vážne nedokážu ani hovno, a si mŕtvoli klidne visí na strome, končím, seru na to. Promárnil som svoj život ochranou ľudí, že si to ani nezaslúži, končím, policisty ani nemá nikto rád. Keď bych byl kurva mŕtvý, idi do prdele, dám túto možnosť. Seriem na to. Fuck me? Please leave the rage you have for after we finish investigation. Nothing you can say would make you feel any better now. Cop gives up the detective genre for social realism. Another police officer resigned from the RCM following a prospech sociálneho realizmu. No. Kámo, kde som to zase saveol naposledy? Quick save. A saveol som to pred tým dialogom. Dobre. Dáme si magnézium a vyskúšame to znova. Toto nie je scam saving chat, ani save scamming, ani nič podobné. Nie je, pretože som do toho išiel v dobrej viere a proste som to posral. Your race descent has I am the hard. Now leave me be. Omrač ho. Aj tak som to nedal. Scamming. Naturlich. It has happened. Another fit of criminal rage. Who are you? Good. Now go before you enter cardiac arrest. Enter cardiac arrest. To by nebolo dobré, no. Dobre, tak si skúsme znova tú funky rasovú teóriu. There are 3 categories of race. Those that recede in genetic, you know, is a derogative term. In some, the mound are the vesper, the other overproduction as proven by the mound. The Areopages are the Areopages, the Latin. Nature was not capable of more. Tips, say F. Lesser, the mosquito is born sterile. Then there is. That is understandable. I cannot possibly imagine what else we have to discuss. Ja som tu predtým mal možnosť sa podvoliť jeho rasovej teórii. Your love for disco music and venereal disease? Ale už ju tu nemám. Už tú možnosť nemám. Prečo mi zmizla? To by ma celkom zaujímalo. To myslím musíš vyskúmať? Ja už som si to ale adoptoval. Ja tu mám... Počkaj, ktoré to je? A nie, tu mám iba revašovská národnosť. Je možné, že ja som zabudol? Že som proste zabudol? Jednu som zabudol totižto. A kolónku na zabudnuté tu asi nemám, že? Fuck me. Ukáž, mám tu zabudnuté. Prísna sebakritika. Nie, ja som zabudol iba prísnu sebakritiku. Tak nemám adoptovanú myšlienku, ale ani ju tu nemám. Mám tu biely zármutok. Malý chlapec sa vzdaluje dal a dal. Polda z apokalypsy. Koldo mama Dakua. A sebevražda Krase Mazová. To sú možnosti, ktoré mám ja. By som povedal, že keby som tam mal tú myšlienku, tak už som ju adoptoval, ale nezabudol som ju. Divné. On ti to odomkne myšlenku. A ja som išiel do všetkých myšlienok, ktoré som mal odomknuté. Tam bola nejaká rasová teória, 15. Indoklán, objemový, mazovistická, to nie je ani jedno z tohto. Že by revašovská národnosť. To sa mi tiež nezdá. Voľba nacionalistického dialogu poškodzuje morálku o -1. Alkohol pridáva plus do fyziky.
Nope. Morálka kritická, hned sa vyleč. Dobre. Ja mám čas na to, aby som si to použil. Your race descend. Nope. Nič. Škoda inak, že som ho neknokautoval. To by veci výrazne zjednodušilo, ale tak smola, no. 28%, proste nemôže mať trošku šťastia. Tak teda ideme na to ináč. Ideme na to ináč a skúsime sa dostať cez dvere. Ale začínam byť v problémoch. Fakt, začínam byť zahnaný do slepej uličky, lebo som tak veľa čekov nepásol, že to začína byť kritické pre mňa. Jednak mám postavu tak debilne spravenú, že aj relatívne jednoduché čeky nepásujem, ale... Ha? Kam ideš, Harry? Kam si sa vybral, Harry Erdibua? Kamže bežíš, Ukáž mi. Podľa mňa ťa Pathfinding zaviedol na úplne nesprávne miesto, ale to sa hneď dozvieme. Jasne, že je. Inak mám ešte jednu možnosť, čo ma napadla, že by som skúsil znovu vyraziť tieto dvere, čo tu sú. Neviem, či to bude mať zamknuté, alebo nebude mať zamknuté, ale povedal by som, že odolnosť mi v tom mohla aj pomôcť. Tieto dvere. No jasné, nie práh bolesti. Ukáž mi, mám na práh bolesti niečo, nejaké itemy? Práh bolesti, prosím, povedz mi, že tu mám niečo, čo mi dáva mínusy, alebo plusy. Nie, oblečení, rýchlosť reakcie iba. Rýchlosť reakcie mínus. Dobre, nemám nič, ale mám 42%, mohol by som to vyskúšať. Však jestli chceš za Everettem, tak je ešte jedna cesta. No cez tie dvere. Cez tie dvere je jedna možnosť. Vrazil si do komunardova bytu. Ok, prosím, 42%, to je skoro 50, come on, bra. Zase to išlo do piče. Kámo, už ma to série, jak tie čeky nedávam jeden za druhým. A aj tak to nechcem save skamovať. Nechcem. Prosím, neplač, prosím. Plácni sa přes obličie, nechci, aby mne niekto videl plakať. Ach bože, snaž sa normálne dýchať, tohle opravdu nebyl najlepší nápad. Are you alright? This looked pretty intense and painful, I must admit. What is going on there? Are you really trying to break down the back door? I warn you, don't tempt the spirits, officer. Don't tempt the spirits or you'll damage the holy wards on the door. It barely looks like you've done any damage. No, mám proste kurevskú smolu v tých čekoch. Je dosť dobré možné, že si briknem svoj run. Keď to nebudem save skamovať v niektorých prípadoch. Ale myslím, že keď dojdem k tomu, že by som to fakt už potreboval save skamovať, že mi to dojde. Dá sa to vôbec briknúť? Ja nie som si úplne istý. No každopádne cez tieto dvere by sme sa potrebovali dostať. Mám save a ty kokos, ja vôbec neviem, či mi na to bude stačiť. Jedno vnímanie, keď si pridám. Na vnímanie 100% nemám žiadne predmety. Vnímanie, nie, určite nie. Vnitřný svet, to nie je ono, to nie je to, čo hľadáme. Vnímanie, nope. Ani mínusy, ani plusy. Dobre, skúsme to. Vnímanie, jeden bod do vnímania, aby sme to mohli vyskúšať znova. Well, let's see. An inconspicuous pile of the roofing material Eternite. Prečo som si urobil takú napiču postavu? Because there's a secret door hidden behind. Hallelujah! That's why they're two. Som to pásol konečne. Dej ty dosky stranou. There it is. You see a shabby little door. Kámo, na toto potrebuješ neviem koľko bodov, aby došiel na to, že stačí jedným prstom zhodiť tie dosky dole. No pojeb. What is this then? A tool shed?
Let's investigate. Poďme to proskoumať, let's go. A ja si to savedem, lebo konečne som pásol nejaký check. Mohol som radšej pásnuť Measureheada a mohol som sa vysrať na celú túto miestnosť, ale dostal by som sa tam z druhej strany, whatever. Hlavne, že sme tam. Radšej by som zmlátil Measureheada úprimne, ako sa dostal sem. Ale hlavne, že som sa nejak pohol ďalej, to je hádam úplne najdôležitejšie. Inak len tak mimochodom. Dátum takto... Nie. Ktorú myšlienku som si adoptoval ako poslednú? Plus jedna skúsenosť za každý odkliknutý terčík. Za toto by som mal dostávať expáče, keď odklikávam tieto možnosti a momentálne mám 16 zo 100, keď odkliknem toto. Čo sa stane? Strieborný talíš, dostal som XP? Dostávam za to XP, keď odklikávam tie terčíky, to je dobré, to je nice. Be still, my beating heart. Nie je to moc, ale je to It's niečo. amphetamine. Sweet Sladký amphetamine. amfetamín. The lieutenant isn't studying the powder in the mirror. He's studying. Niekto tu bral drogy, možno by mala zasáhnuť polície. Ani som nepomyslel na to, že bych si to vzal prísahám. Myslel som na spravedlnosť. Slyšel som, že amfetamíny z vás udelali opravdu dobrého detektíva. Ste opravdu dobrý detektív? Čau, Juri. No, I'm just a regular detective, thank you very much. Niekto tu bral drogy, možno by mala zasáhnuť polícia. Perhaps not. This is below our pay grade, detective. However... Ukáže na žebřík v rohu. See that ladder there? It's probably another way into the industrial harbor, no? A secret path the local kids. Zdravím, znalce Escape from Tetrisov, Spartany, Davidy a Cudzopasníci zdravia teba. Júri, jak sa máme? Všetko v poriadku? Prázdna tuba od horčíkov doplnku magnézolám. Takých zopár mám aj ja. A keď som práve 2 zožral. Preparávam prasečí hlava, vypadá mumifikovane. Ok, let's go. Ideme ďalej. Tak. No to budeme potrebovať kočičí mršnosť. Bre, kam sa odtiaľ to môžem vydať? A dobre, hýbeme sa. To je dôležité. Plus sú tu nejaké expoše. Poď sem, preskúmaj toto. Tyhle dvere se brzy zhroutí, no. Opravenské podpiery drží ruiny pohromade. Koľko mám vôbec? 21, kámo. Ani nevieš, ako zbieraš tie expy. Juri je opravdu retardovaný. Dobre. Před chvíli som sa vzbudil a nechce sa mi na kolo 105 km. Vďaka. Všetko dobré u teba. 105 km sa ideš bicyklov a to je dosť, kámo. To nie je málo. To je doslova opak mála. Dočkaj, vráca ešte naspäť. Harrier Dubo, ja som vedel, že som tu niečo skipol. Kýbel. A je tam veľký kurón 37. Získali sme predmet. Je ten predmet interaktívny? Ani hovno. OK. Tak nič. A viem, že tu budem potrebovať kočičiu mršnosť, takže v prvom rade si zmením oblečenie, keď mi niečo uberá z kočičej mršnosti. Gate mi pridávajú. That's nice. Technológie. Kočičí mršnosť. Dáme si dole topánky. Dáme si tieto fancy topánky namiesto nich. Tak. A ešte niečo na kočičiu, rýchlosť reakcie. To si tiež asi dáme. Túto čapicu momentálne nám netreba. Rýchlosť reakcie mínus, ledový klid, kočičí mršnosť mínus. Dobre, necháme sa takto vyzbrojené. Máme kulich na hlave. Kokos, ja mám rovno nové dialogové možnosti. The luxury of fine things. Just look at those black monk straps. 300 viac ako 105 prúbny bronk? Čo to znamená? You didn't deserve a pair of ridiculously expensive shoes on your tired feet. Máš pravdu, krásne veci ďalej ľudí šťastnejšími. Beautiful things give you a rush. It's power. Crafting your style, draping your flesh in silk and leather, deciding how to present yourself to the world. Remember,
When they come to take it away from you, you worked for those shoes. Whether you like it or not, wearing these shoes has made you more liberal. Ultra liberal. No máme novú myšlienku každopádne. Wow, you work hard. Skutečne? Oh, yes. You hustle. You're a provider. It's tough out there, but you keep it real and provide. No asi jo. Oh, yeah. Like a horse. A workhorse. For hard work. Jakou dřinu přesně dělám. Look at yourself. You're a human pedometer. You must have walked 200,000 steps down cracked asphalt, mosaic, sand, and linoleum after you re-emerged. That is the sign of a hustler who never gives up. The world is harsh and people are evil. You didn't make it that way, and you won't let it break you. Ja zasrane jedu, dokud neumřu, kurva. That's just what it's like. Life and death. But you got gills on your side, baby. Got those black papers with the faces of the innocents on them. You bring in the Franco-Negros and the Solas. Okay, to slovo radšej nebudem čítať na hlas. It ain't easy, but you do it. Day in and day out. You didn't make the rules, but you won't lose. You're a cop and a sprinter and a money printer. Nemôžu říct, že sa mi nepovedlo z toho chlapka Silenga dostať nejaké peníze. To je pravda, no. Mohol by říct, že som vzal nejaké peníze od toho chlapka Maňány. A pak som tady ty veci... pak sú tady ty veci do zastavárny tomu podržalému chlapkovi Royovi. Sure. And has it been easy? Is life easy? Have you not gone into cardiac arrest? Are you not about to have an anxiety attack or shoot yourself in the mouth? But you still hustle 24/7, ride or die. Now, ask yourself, are you rich? Ne, popravde nejsem. That's right. You work harder than anyone. You almost rode yourself to the grave and you're still practically a hobo. Why is that? Tam venku je poptávka po skorumpovaných policistech. Ale imigranti Poldové srazili. Systém nefunguje, zasraný dane čeče. That's right. 100%. Fucking G-Man's got his jam-covered sticky fingers in your pocket. Stealing from you every time you buy, sell, walk, talk, fart, so much as sneeze. Opravdu, pokaždé, když si kýchnu. Every time you wipe your ass, they got their direct and their indirect modes of taxation. Sales tax, excise duty, extraction tax, alimony, one tax that doesn't even have a name. Plus there's the stuff people in other countries pay for. That makes them ask for more money from you. Here. Total tax duties add up to 98% of all your money. To je taká Čekyho daň, 98% ze všech tvých peněz. Ani hovno hádam, že jsem teď fundamentalista volného trhu, stotožní se s tím. Si tím jistý? To vypadá jako docela velké číslo. What are you not sure about? They're milking your nipples till they bleed. Can't you see? Aren't you sick and tired of having bloody nipples? Krvácející bradavky jsou sice voprus, ale jak mi s tím pomůže deregulace? Stotoží se s tím, ale jen trošku. Čo znamená stotoží se s tím, ale jen trošku? Som zvedavý. It's all about the tax issue, hustler. No other problem in the world is as pressing as top marginal tax rates. And don't you fucking forget it. Znie to dobré, ty vole. Nepřímé způsoby zdanení, empatie -2. Chladnokrevnosť. To by som mohol, ty vole, ale mám bodík. No nemám bodík, ty vole, nemôžem si ďalšiu myšlienku adoptovať. Furt adoptujem myšlienky a nie sú bodíky. Nosoped, výborné, na zdravie. Tak. A teraz sa ukáž, Harrier Dubois. Teraz sa ukáž, bráško. Prachy, to je nice.
Ďalšie prachy, to je super nice. Toto nepreskúmame. No, dobre, no. Looks like someone left his tarpaulin cloak hanging on the railing here. No, to bude asi môj plášť. Man down, a trooper has been left behind the enemy lines. You could swear it's more of an instinct than an actual sight. But you know, there's the RCM signature. Hello there, čau, tak nazdar. Hele, další z kvíru začmuchal pán Haas. Ten sa nezdá. Aj. Toto mímovanie. Policajný plášť, je to policajný plášť. Yes, it's probably yours. It bears the RCM insignia, and you have a habit of being careless with your equipment. Posúdi vzdálenosť. You could probably make the jump. You look like you've done some track and field in your day. 3% na to, že to jumpnem. Bože môj. Rozhledni sa. The wind is aggressive up here. The lieutenant looks at the enormous crane towering in the distance over the container yard. The look in his eyes is a mix of the engineer-like interest and the wonder of a 6-year-old seeing a horse for the first time. Doprem mu tento okamžik úžasu. To mne poser hvízdni, to je ale obrovský jeřáb. Yes, that's one way of putting it. It's certainly an impressive achievement of engineering. But I digress. We were focusing on your cloak here. Ja to ale nejumpnem, ja som moc slabko na to, co presne tady nahoře děláme. What are we doing? We're awfully close to breaking into the industrial harbor. They're bound to have information for us. I thought that was our intention. Or it could be that we are just exploring. Vítr mu šelestí ve vlasech. He's thinking you've forgotten where you are again. Opravdu si myslíte, že ten plášť je môj? Mám si pro nej jít, skočiť? The cloak? I do think it's yours, yes. As to whether you should go for it? Podívá se přes Rímsu na studený chodník před sebou. Well, it doesn't seem too dangerous. 2 meter stops. Whenever you're ready to do it, I'll be right behind you. Ale ja mám 3% na to, že to hitnem, kámo. Ja sa tam v živote nedostajem do tej priemyselnej zóny. Measureheada nezmlátim, podvoliť sa mu tiež nemôžem. Neskočím zasraté 2 metre zo striežky dole. Som totálne v hajzli. Ja nehodím 2 šesky, ani keby som sa na hlavu postavil. Môžem to vyskúšať, ale nič mi to nepomôže. No jasné. Pozrite sa, čo spraví. Pozrite sa na to, chat. Pozrite sa na to, čo ten slabko spraví. Posere sa. Na poslednú chvíľu sa posere. A to aj nebol veľký jump. Nope. No. That's still too high. What were you thinking? You're not a gymnast. You're a boxer. And you've climbed way too high up here. Zavrate tam, než pretlačí přes okraj. Kámo, ja dostanem ďalší morality damage hneď na šupu. Nemám už ani jedno máčo. Ešte jeden pokus a som dead. Shit. I'm failing you. This wasn't part of our deal. I got you. Ešte aj zdravie mám poškodené. Let me just adjust your breathing a little bit. There, isn't that better? Mám te, brácho. Jen ti trochu upravím dýchání, tak není to lepší, nám povedala naša kravata. Zatáhni za kravatu, bože, teď nemůžu vůbec dýchat, přestaň mi to dělat, kravato. Měla si být přítel. Hey, what's happening? You okay? Jsem v pořádku, Kime, já jen taháš se za kravatu, nemůžu dýchat. It's okay, you're just having a little panic attack. Try to breathe as slowly as you can. Jumpuj to, kurva, ja som to vyskúšal. To piko, čo si dával tomu chlapcovi, si dať nemôžeš. To nie je piko, to je ukludňovák. The necktie lets go a little. Its vicious grip easing around your neck. Colors return to the world around you. Díky, myslím, že to funguje plus kravata. Good. We can always come back when you are feeling better. Piče, ja som úplne v hajzli. Ja som tak kaknutý, že dovidenia. Nemôžem nič spraviť. Ja sa tam nedostanem, ja sa tam proste nedostanem. Som totálne v prdeli. The tarpaulin cloak. Nemôžeš ma chytiť za ruku a spustiť ma do leky. Yes? Som v lese, chat. Som v lese. Obávam sa, že nemám možnosť ako ďalej progresovať v hre. Škoda, že to cudzo nevypol, keď si myslel, že je koniec. Nemyslel som si to, kámo. Nemyslel som si to ani na sekundu, takže vouko. Nie vouko, ja chcem progres.
Kámo, som bol úplne rád, že som sa dostal cez tie dvere. Som netušil, že to bude tak strašne náročné. Áho. Čo som tu objavil? Stopy, no nehovor. There are several footprints in the mud, left by work boots. Anywhere from 6 to 12 pairs have walked here. Spočítal si Varchážovi chlapce, Varchážovci uvedli, že obieť obesili. Dobre, pozrieme sa zase na veci. Nechcem to posrať. Vizuálnu analýzu potrebujeme. Vizuálna analýza, to nesúvisí. Nič tu nesúvisí s vizuálnou analýzou. Myslím, že asi nie. Vyzerá to tak, že nie. Dobre, tak poďme analyzovať. Máme 58%. 42 som nedal, tak hádam 58 dám. Aké to byli boty? Začneme. Heavy workers' boots with reinforced toes and hobnails all over the yard. Isn't this something an industrial worker would wear? Poručíky, stopy po pracovných botách ukáž na ne. Noted. 58% stále, nejak som si nezdvihol svoje šance. 8 pairs of boots have shuffled back and forth in the mud. Where else have we seen a gang of men in work boots? That's right. The hardy boys in the mess hall of Welling in rags. Projdi si jedni po druhých. 1. Standard work boot. Steel reinforced toes. Number 46. Just like Titus was wearing in his booth. This is the big dick. Titus Hardy. The one with the bald cap on his head. Zajímavé. Is it? They didn't even bother to change boots. Putting them on the scene is easy. Maybe even too easy. Pokračujú v počítaní. 2. Standard work boot. Steel reinforced toes. Number 44. Either the blonde muscular guy, Glenn, or the young guy with a plectrum around his neck. 3. Hobnailed work boot. Steel reinforced toes. Number 43. The inked banger, perhaps. 4. Standard work boot. Number 45 or 46. Theo, the old smoker. You think you even see a tiny fleck of cigarette ash inside the print. 5. Another standard work boot. Reinforced toes. Number 44. Same as before. Either the musician, Eugene, or the muscle-bound blonde, Glenn. 6. Light as air. Same make of boot. But number 41. Small like a rat. Shanky. Som v tohle docela dobrý, ne? You're not bad. It's as if the whole world darkens, and the tracks burn in it with strange beauty. Takže ešte dve topánky nám chýbajú. Projdi zbytek. 7. The glowing outline of a standard work boot. Number 46. The imprints are twice as deep as the others. The weight exceeds 200 kilograms. Fat Angus. Carrying something? Asi skôr nie. A poslední? 8. Another standard work boot. Number 44. There's an aberration in the pattern of the sole. The right sole is smoother, more worn. Curious. A missing 8th hardy boy. Číslo 44 chýba nám tam, hej? 7 sets of tracks, right? The hardy boys were here. Ve skutočnosti 8. That's all? Interesting. Then one of them seems to be missing. Anything else out of... A leader like Titus doesn't let one of his guys out of sight easily, especially at a time like this. Niekto ťažký, 200 kg otisk. 200? This could be the combined weight of two people, one carrying the other who's tied up. Let's say a heavily built worker carrying a similarly built armored man. Maybe it was a fat hardy boy, the one sitting in the middle. He might be right. 200 kilograms of living weight is unlikely. Máte pravdu, ten tlusťok z kantíny neslo obieť. Possibly, yes. Lehký krok, bota číslo 41. I'm guessing that's the skinny hardy boy. The one with his front teeth missing. Myslíte toho s krysým obličejem? Yes, well, he did look a bit like a rat. You're right. Do you think those prints belong to him? Áno.
I could still be wrong, but I'm probably not. Tieto sú odlišné, jedna podrážka je hladší než druhá. Interesting. Let's name it the Old Soul. I wouldn't be surprised if this was the missing Hardy boy. Wonder who he is. Oh, this one's easy. Way too easy. It's a driver. Řidič by si obtreboval pravou botu, dřív než levou. Plynový pedál je na pravej strane. A spomínáte si na to opuštenou kabinu nákladáku, ktorou sme našli? There's a piece of sandpaper glued to the throttle. Poručík si upraví brýle a oči mu vzrušením zasvíti. Which means that the missing lady driver was also present at the lynching? Presne tak. That's it. She's the Old Soul. Je to také ona, kto řídí obchod s drogami. Zajímavé. Now we know who's the missing eighth person at the lynching. Do you think that Hardy and his boys could also be involved in the drug operation? Myslím, že sa na to podílí celé odbory, možno aj celá Martina sa podozříva, vie sa rozhľadniť. Nenutne dáma kamionák mohla obchod s drogami udržať v tajnosti. To by odpovedalo tomu, co nám řekla Joyce, ale nechci vytvárať žiadne domnenky. Understood. We should still go and see what Titus máme zase sa o čom rozprávať. This might throw them off, work in our advantage. So what else? Jak sa myslíte, že sú tí stopy? A week maybe? 7 days would fit the time frame provided to us by the caller, who reported the hanging. It is not impossible. Jak to víte? I pulled last week's forecast for coastal Havashol. 7 days below freezing. The day before, the day of his hanging, was the last warm day. Correct again. Sub-zero temperatures would preserve the Co tracks myslíte, in že a sa tu good stalo? state. The commotion here could have taken place a week ago. What do I think? A mob of people brought something heavy to the tree. One of them was carrying the victim. They shuffled around, especially under the tree. Then, after hoisting him up, they stood in a semicircle facing his direction. Indeed, they all stood in a row here and looked at the tree. So far, so good. Only one thing missing. Podíva sa na stopy a tvár si mu rozjasní. Of course, there were 8 tracks, but there are only 7 Hardy boys. Ja vím, 8 sad stop, 7 Valchažovic chlapcov. Which one is missing, do you think? I'm going to say it was our Old Soul. Takže tá podivná podrážka byla o linčovaní, ale to je ideálne nie. Yes. I thought... Perfektné, to je dobré, že sme na toto prišli, čiže to je výborné, náhodou s pánom Mŕtvolovou nemôžeme ešte pokecať. The man before you is naked, but for a pair of underpants and white boot. OK, dáme save. The man before Predbežná you is prohlídka hotová, naked. sundáme ho dolu. The steel reinforced belt presents a unique challenge. Ja mám nový dovednosti, to je nice, ale dávať si ho do kočičej mršnosti je blbosť. Tam mám teraz 3% na úspech. To mi nepomôže nijak. To skôr zbijem measureheada, ako preskočím tie 2 metre. The cadaver is a good 1.2 meters up. Neither one of us can reach the belt without assistance. Kámo, ja už som mal dával tieto dialogové možnosti, nie náhodou? The airship strength material. Nemôže to udelať niekto iný. Someone else? You mean like the police? Myslím niekoho, kto je níž, detektíve. Someone like a paid garbage man? Or a cleaning crew? I have bad news for you. That is a detective. I know it's hard, but I assure you, the others won't come to help us. And we have a growing sanitary concern here. We need to get him down, fast. Mohli bychom tu vietu uřezať? Climb up there and saw the branch? There has to be a less risky way. Vypadá to ako spousta potíží, tak to neudeláme. We are not getting him down already. Not getting him down is a task that's already accomplished. Sadly, it's not our job to keep him up there, but to get him down. Opravdu mu nechci utrhnúť hlavu. How do you plan to get him down then? With social sensibility? Are you going to educate him down? Možno by ho mohli sestreliť. Yeah! Bang bang time, pig! Shoot his head off! How? Ja nevím, proste, však víte, treba streliť tam, ukáž na vietev. Yes, the buckle, where it ties the cargo belt to the tree. If the shot hits that, then there might be a small chance to release the belt. Yeah,
Now we're talking. Entertain a Kuno with some shit. They'll miss. The pigs will miss Kuno. The lieutenant is undecided. On one hand, he wants to shoot some gun. On the other, it's an awfully stupid idea. No, on tam netrafí, to už sme si overili. Počkejte, nechte to skúsiť mne. The lieutenant's brow is furrowed. He appears too deep in concentration to even notice what you said. Nic neříkej, neho ať si vyberá. Silence. With his elbow sharp, the lieutenant unzips his jacket and produces a lightweight firearm. He drops a paper cartridge in the barrel, separates the scouring stick, and gives the cartridge 5 tucks. That's a Kiel A9090 Armistice, mass-produced muzzle loader, ascetic, frugal, one of the most common firearms in the world. A teraz to chcem vyskúšať, He chcem then vystreliť. steps back and assumes the fellow's desk position, taking aim. The corner of his eye twitches. His finger is on the trigger. Neříkej nic. He's gonna fucking miss. The kid's voice is drowned. Jedno, on za každým asi mysne. Echoes off the walls. Nie, že by mal šancu ho zostreliť. Buď ho zostrelím ja, alebo tam zostať. Slowly parts in the air as the lieutenant steps back and says to himself, God damn it. He feels bad about it. About his eyes mostly. Just having bad eyesight. Probably from a young age. Whatever you... Fucking idiot! Mookaba asshole! Kuno could have hit it easy, but then Kuno's not fucking handicapped, is he? Skúsite to znova. No, we are lucky as it is. We didn't break anything, and the victim remains uncomp. Any more mistakes could put us in an unfortunate position with the locals. We have eyes on us. I didn't do us any favors with that. Co teď? Uzavři. I have to say, it's beginning to look unlikely we can get him down. Môžu si vziť tú zbraň? Měl bych to skúsiť. It's bad as it is. Us shooting firearms like punks. Odmočí sa, pokrčí rameny a začína bíjať pistole. Go ahead. I'm not stopping you. Just don't lose it. Kousek se mu zaleskne v natažené ruce. I only have one gun. This is the sorriest pair of pigs Kuno's ever seen. Vezmi si zbraň. Yeah, take it, you fucking Let's go. banana pointer. Take it, Nejdřív po shoot yourself in těžkej. the mouth. The cold piece of bakelite and gunmetal is surprisingly light. Chat. Your fingers fit right Prejge. through the guard. Prejge, aby sme to trafili. To by vyriešilo mnoho problémov, keby som to trafil. The fuck are you waiting for, Kuno? Ale je to cheating. Yourself in the mouth. Správne to máš netrafiť. The buckle comes into focus in your sights. Why don't you just shoot yourself in your mouth? At least you won't miss. This isn't mere boundary pushing. 8%. There is a true suicidal rage in the kid as she's provoking you. Najprv zavři levé oko. Your field of view narrows. The branch slowly moves, becoming entirely two-dimensional. The metal buckle glimmers, catching the noon light as the corpse slowly rotates. Look, he's crying. You gonna cry now, fucking faggoty? Nebudem jej hovoriť, aby držala hubu. Ani na ňu nebudem mieriť. Poď, 8%. Tak nízke percento som ešte nehytol v tejto hre. A treba povedať, že asi 92 som zatiaľ nepresral. Takže je to akurát tak fair. Prosím. Ani hovno. Strelil som rovno do mŕtvoly. A plume of smoke erupts from the barrel. Your hand goes numb from the explosion. With your ears still ringing, you lower the weapon to see what happened. Potreboval som hodiť 12 a hodil som 5. Fuck. You missed the belt, but hit the corpse straight in the chest. Bits of ribcage protrude from the skin. No blood, only a murky sludge dripping down his belly. The sudden stink makes your eyes water. Oh shit, some dead. Despair creeps into Some dead. Getting fat on your weakness. Dobre, či Whatever nemám noble nárok to intentions you skúšať. once had as a police officer, it's eaten them all up. You're still coming up with sentences. Promárnil som svoj život ochranou ľudí, vždy si to ani nezaslúži. I don't dispute that you have been charged with protecting the people of a particularly challenging district.
but poverty does not make one a loser. Nothing you can say would... Cop gives up. Oh shit, to už je druhýkrát dneska, čo som prejebal. Každopádne nebudem to skúšať znova, chat. Nebudem to skúšať znova, to by už fakt hraničilo so save scummingom. Proste mu vrátim naspäť pištol, keď... The man before you is... A tie XP z toho chcem samozrejme. The cadaver is a good 1.2 meters up. Someone else? Sadly, yeah. I know it's hard. Climb up there. There has to be a... We are not... How do you plan to get him down? Yeah! How? Yes. Yeah! Tell me! The lieutenant is undecided. On one hand, he wants to shoot some gun. On the other, it's an awful... Nebudeme strieľať vôbec, je to zbytočné. But what else can we do? He breathes... Oh yeah, do this shit! Fuck it up! The lieutenant's brow is furrowed. He appears too deep in concentration to even notice... Dobre, strieľaj, whatever. Yeah, take the shot. Silence, and produces a lightweight firearm. He drops Hold up, nemalo byť in Volko. the barrel, Volko separates nešlo the scouring stick, spustiť. and gives Volko the mi cartridge štrajkuje. 5 tucks. That's a key. He then steps Možno back niekedy and na budúce. assumes the fellow's desk position, taking aim. The corner of his eye twitches. His finger. The kid's voice is drowned in a shrill blast that echoes. Škoda, že Kim to nemôže trafiť. Kim to nemôže trafiť, pretože nevidí poriadne. Kuno could have hit it easy, but then Kuno's not fucking handicapped, is he? I have to say, it's bad. Go ahead. Dobre, ja si zoberiem gun, ale nevystrelím, pretože aj tak by ma to zabilo. The cold. The buckle. Why don't you just This isn't mere boundary pushing. Řekni, drž hubu. What? You gonna fuck me? Your field. Look, he's crying. You gonna cry? I agree. We need co to do tylu? access the harbor and ask the leader of the Union to have it taken down. They have the tools, and they have men. Proč sme proste nezačali tímhle? I did not want us to be indebted to Evan Clare. A aj tak sa musíme k Everartovi najskôr dostať a nemáme žiadnu cestu k nemu. That is clearly not the case. We need help. You need to suck my dick. Why the fuck am I still alive? Co je špatného na tom byť zavázan Everartu jasnému? He's a dangerous and corrupt man, and we cannot predict what he will want from us in return. Dobre, odejdi. No dobre, toto bol epický fail, ja si to takto saveujem s týmto epickým failom, že som sa ani nepokúsil vystreliť. Keby som sa pokúsil vystreliť, tak som znova mŕtvý a musím to zase loadovať, takže som to radšej ani nevyskúšal tentokrát a ideme každopádne pokecať znova z Hardy Boys. Nemáme HPčka, nemáme morálku, kámo, mal som 4 horčíky na to, aby mi zachraňovali riť a v priebehu dneška som zo 6 morálnych bodov dokázal dať dole 5 a minúť aj všetky 4 healovačky morálky. Som absolútny frajer. Proste I'm on the roll. Let's talk, Hardy Boys. Dúfam, že ma zabije tento rozhovor. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Hádejte so, zistil som o vašem spojení s místním obchodom s drogami. Like hell you have. There is no local drug trade. This place is as clean as a rifle. Go back to Jamrock and ask the local junkies how clean your streets are in Precinct 41 Kilos. We'll do that. In the meantime, did you know that there's an abandoned lorry at the intersection that was used to move raw ingredients for drugs from Terminal B to Jamrock? The person driving it was present at the hanging. It was one of you. We've connected the footprints. Detective, do you want to deliver the coup de grâce? No, the thunder is his. Leave it to the lieutenant. Ne, máte tu čest, zasloužíte si, kývni na poručíka. Thank you. You're right, Titus. There is no local drug trade, because it's all controlled by you. You're the drug trade. That's a mighty interesting theory. I guess that's what you would need to do, theoretically. A big, strong, state-run monopoly would outcompete the runts on the street. Yeah, man. Theoretically, that's what you would do. To get rid of the gangs, the dealers, even some of the junkies. You would need good, trustworthy people to take their place, of course. Hardy men to run such a monopoly.
For the good of the community, of course. To je nechutné. Přiznávate sa, že vydelávate na trávení vlastných lidí. Dobrý nápad, lidé budú vždycky brať drogy, takhle nad tím máš aspoň nejakú kontrolu. Jo, to si říkejte dál. Vy myslíte, že tam venku je pořád spousta drog. Dáme tu prvú možnosť. Obvidním ho. Boo fucking who. People will always be taking drugs. Might as well do it clean and organized. Yeah, that's what the labor movement is all about. Clean and organized. And the Hardy Boys are running it. Theoretically, of course. We're just talking politics here. My answer to your drug accusation is, how dare you? Go fuck yourself. Not quite yet, Mr. Hardy. There were 8 sets of prints on the crime scene. There are only 7 Hardy Boys here. 8. valchárska tak teda chybí. Řídí tu vec, že? My answer is, fuck off. Mind your own business. There is no 8th Hardy. I run this goddamn scene. Finally, you got something out of him. This could prove useful in the future. And here we go. Back to the usual. I know! Fatty walked on all 4s. He's so fucking fat he left 2 sets of footprints. Go fuck your mom, Dennis. That's more like it, boys. You heard him. It was Angus on all 4s. Anything else you need to know? A ja môžem znova vyskúšať svoju autoritu. Ale. Dobre, urobíme to ináč. Normálne by som išiel po ďalšom dialógu, ale ja namiesto toho vyskúšam ten authority check a keď mi to nevíde, čo pravdepodobne mi to nevíde, pretože je to 28%, tak potom skúsime ďalšiu túto dialógovú možnosť o 8. Hardy Boyovi a to by nám teoreticky znova mohlo odomknúť ďalšiu šancu na authority check. To bude lepšia možnosť. Tým si zvýšim šance, actually, keď to vyskúšam teraz. Aspoň myslím. Je to iba teória, ale poďme to skúsiť. This time it's going to work. Ale s tým sme rátali. You already ruled out the first bad option that didn't. Nejdřív mi řeknete, že niekoho znásilnili a pak neřeknete koho. To je blbosť, dupni si nohou. Stop shitting your pants. You don't need to know, all right? We took care of it. The law handled it. All right. Váš zákon nie je môj zákon. Yeah. Vy nejste zákon, ja som zákon. It's done. Finito. Řekl bych, že sme tu oba zákon, když o tom začneme přemýšlet. Oh shit. Ja som mŕtvý do píče. A také sa to nedá hrať, ty on your weakness. Whatever noble intentions you once had as a police officer, it's eaten them all up. You're still coming up with sentences. He watches you melt down stoically. Nothing you can... Cop gives up. A kurva. Zase musím zopakovať ten dialóg. To za to, že som zvolil nesprávnu dialógovú možnosť, neviem, ale každopádne... Čo, zasekla sa mi hra, alebo čo? Let's go. Zeit, stejný, cudzoklaun ako streamer, kámo. Pozri sa, jak s tým vyjebem. Pozri sa na to. Musím znova opakovať ten dialog, boha, dneska mám pocit, že nerobím nič, len opakujem stále tie isté dialógy, lebo zo všetkých strán dostávam akurát tak facky. Ale fakt, že brutálny beatdown dostávam počas dnešného streamu od tej hry. Fakt, nekompromisný beatdown. Is this about the questions again? A warehouse? I don't know. Nový dialog, o tom som nevedel. I don't really care what Frit does. No tak dajte mi niečo, s čím môžu pracovať. She looks up from under her brow. Fine. Frit doesn't have a warehouse. Just a little back room here. Okay. Dobre, ale potrebujem si kúpiť nejaké magnézium. You see several packaged raincoats. Nechcem si kúpiť pláštenku, seriem ti na pláštenku. Ledva mám prachy na to magnézium. The tear machine stands in the corner. Your bottles clunk into the machine and the money appears with a... You're 100... Dobre, to sú cíčky asi. A colourful display of cigarettes and alcohol bottles. Again, I'm obliged to inform you. Tuto sú lieky.
A small cabinet on the wall is filled with various medicine bottles, nasal sprays, and blister packs. They all bear the Saint Baptiste Pharmaceutics vylieči jednu logo. morálku za 0,90, toto vylieči 3 morálky za 2,50. Asi si zoberieme iba tu za 0,90, to nám bude stačiť. Okay, here. Dobre. Výborne, by som povedal až. Let's go, poďme dať znova ten dialog. Poďme na to. A už nebudem voliť znova tú istú dialogovú možnosť, keď z nej dostávam damage. Tak či tak som k tomu pristúpil, takže keď dostanem ten morality damage, tak mal by som byť pokrytý a obetoval som za to nemálo peňazí zo svojho budžetu. Je to síce iba 0,90 reálu, ale aj tak netopím sa v prachoch a na základe tak či tak budem potrebovať zaplatiť noslach. But the clowns are still here. OK, dobre, tak si to poďme zopáknuť. Like here. We'll do that. The person... No, the thunder is Nemáte his. tu čest, Thank you. zaslúžite si. That's my... Yeah, man. You would need good, trustworthy people to take their place. Boo. Yeah. Theo. Not quite yet. My answer. Finally. I know. Go fuck. That's more like it, Tak boys. poďme na to. You heard him. It Autorita, was Angus on all 28%, fours. let's go. Anything else you need to know? This time it's going Zase to to work. nevydalo? OK, You ale zvolíme already tú ruled istú out dialogovú the možnosť ako predtým. bad Hádam ten option morality that damage didn't. nedostajem. And what exactly all the while talk? Fascia. Nedostal som ten That's damage, short fajn. for fascist. Žiadne deti som neobťažoval. So you keep saying, and I do want to believe you, but it's getting harder and harder. Didn't Carly say something? Nie, dostal som morality damage. Nemôžem preklikávať tieto dialogové možnosti, lebo je to zlé so mnou. Je to so mnou veľmi zlé. Fuck it. Ja odmietam. Ja odmietam proste. Despair creeps into Odmietam akceptovať túto getting situáciu. fat on your weakness. You're still coming up. Už som jak môj detektív, pri sám Bohu, už aj ja prehrávam takisto ako prehrával on. Tak sa načtí. Teraz budem vyzerať ako slabko, že to znova opakujem. Navyše som si to nesejvol. Aj bože môj. Dobre, poďme na to. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Dobre, a pôjdem presne s tými istými dialogovými možnosťami. Nebudem tam nič Like vymýšľať. We'll do that. The person... No, Nechcem znova the ten thunder damage is his. dostať. Leave it. Thank you. That's my... Yeah, man. You would need good. Boo. Yeah. Theo. Not quite yet. My answer. Finally. And I know. Go fuck. that's more like it, boys. Dobre, You heard autorita. him. Ak to This time it's going nepásol to som to, work. idem znova s tými And istými what all the možnosťami. while? Fascia. What are you? Aj tak som ten morality damage. Despair creeps into you. Getting fat on your weakness. Whatever noble intentions you once had as a police officer. Je toto it's vôbec eaten them. možné? You're still coming up with sentence. Je He vôbec watches možné you prehrávať melt down tak stoically. From behind, nothing you can. Cop gives up. Dobre. Koľkatý load je to dneska? A to vôbec sa nesnažím abuzovať tie savey. Vôbec sa o to nepokúšam. Aj tak tu loadujem celý deň ako blázon. Asi proste musím ísť kúpiť to magnézium. Ináč som v hajzli. Ináč som proste v hajzli. Ja sa cez to ani nedostanem. A to už bude koľký? 4. krát, čo budem skúšať dávať ten dialogový check? Doslova je to abuse. Aj keď nie je úmyselný. Myslíte, že by Cudzo dal A small Crusader? cabinet on the wall is filled with various medicine bottles. Okay, here. Tentokrát si to už ale savenem. Nech sa vyhneme tomu nepredržitému loadovaniu. A keď ho zožerem, tak ho zožerem, ten horčík, budíš. No to pražďak uhoď. Dobre. Save. A poďme na to. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Hádajte co, zistil som o vašom spojení s místním druhom. Toto je celkom success, ale to, čo všetko nasleduje za tým, to už success nie. You would need good. Potiaľ to vytrieskame XP a to je v pohode. Theo. Not quite. My answer. Finally. And I know. Go fuck. that's more like it, boys. You heard him. Ako, It was at this Angus on point fakt all môžeme fours. pásnuť ten check. Anything else you need to know?
This time it's going to work. You already ruled out the first. By the way, ja mám asi niečo mínus na one. Ja mám asi nejaký mínus na autoritu. Fashion. What are you tu mi to dá damage, ja použijem toto. I can believe. There's no mass execution, officer. Please don't set up a mass execution. Ukáž mi, či náhodou nie som ešte o niečo väčší dežo, než som si myslel. Lebo je dosť dobré možné, že mám nejaký mínus na autoritu. Toto nie. Čo robí ten klobúčik? To je encyklopédia. Nie. Áno, mám. Tuto mám mínus autoritu. Ježišmária, ja som šašek. No dobré, to som posral. Keď to budem musieť znova loadnúť, jakže to zrejme budem musieť znova loadnúť, tak aspoň budem vedieť, že nemám tie okuliare na sebe. What is it? Našiel som 8 stop, ale vás je jen 7, kde 8 valchář. What are you talking about, madman? There's no 8th Hardy Boy, there's 7 of us and we're all here. Or what? You want to be the 8th Hardy Boy? We ain't hiring. Actually, boss, we've been talking and we think she could maybe... Glenn sa prekecol. Glenn sa prekecol, máme ho, držíme za gule. This person Glenn wants to hire, he really respects her. Shut the fuck up, Glenn! I do the talking here. Now what the fuck do you want, cop? So let me get this straight. There is an 8th Hardy Boy. It's a she, and you don't like us talking about her? That's right. We're not talking about this. This is a private Hardy Boys matter. Nothing to do with your shit. End. Pamätujete si toho cudza, co sa tu chválil, jak nemusí loadovať a proste to jede ve stylu it is what it is, na rozdiel od Bula. Kámo, to stále platí, ja sa nesnažím scam saveovať. ale chápem, keď to tak už vyzerá. Pretože dneska to fakt nedávam. A nie je to moja chyba, tá hra je na to trošku postavená. Je to ťažká pasáž. Good. We are all watching each other. Officer, your question. There's no point in pushing it further. 58%. This is already a victory. We'll learn more about this 8th Hardy sooner or later. Poďme na to. You have so many bad options ruled out. It's insane. There is no way in the world you won't do it this time. Si normálne zaslúžilo to skamnúť trošku. Celkem ti sypu sůl do rán. Vieš, čo sa teraz stane, ale? Vieš, čo sa teraz stane? Teraz sa stane to, že to budem musieť znova loadovať, pretože som sa zase zahnal do slepej uličky. Kým dostávam tu je naprostý blábol, prosím, pomôžte mi. You know what? You guys must be the cops. Because this is what cops do, right? He's had enough. He's really gonna push their buttons now. Live in a bar, sit on their fat asses like they own the place, while the neighborhood goes to shit. Corpses hang from trees. Kids shoot up. Hey, we don't have to fucking take this shit. Zatiaľ sa ešte držím. Zatiaľ to vyzerá, že to možno nebudem ani loadovať, kým zachránim situáciu. Everyone shut up! Titul hlasitý baritón sa odráži od stena, celý hostel stichne. Fuck you, man! You didn't see the place before we got here. Fucking graffito everywhere. Congratulations on the graffito removal. All I see is you sitting around talking about Monica's titties while there's a rape victim. So what? What do you want from me? We took care of that fuck. Znovu zvedne pivo. Don't let him drink that. One more push. Quick. Rýchle, než sa napije z piva. Just don't antagonize him. You have this already. Nejde o to, kto to udelal, ale o obieť potrebuje pomoc. Titus? Podíva sa na ní. She stops mid-sentence. That's it. You got him. He's going to give it up. Nebudem to loadovať? Chceš mi povedať, že to nebudem loadovať? You wanna help her, cop? Fine. I'm gonna let you help her. But you treat her with respect. If you don't... Dofailoval som sa do úspešného progresu. A freight train of pain, buddy. What is her name? Poručík vytáhne svoje poznámky. Klasia.
I'm on due. She's staying here at the Whirling in Rags, a real pretty one. Silvery jumpsuit, blonde. That's I'm on due with an O-U. Shit. The girl. The girl upstairs? That can't be her. Remember what you said to her? You told her you want to have. Áno, I want to have fuck with you, som jej povedal. Oh, it's her! It's definitely her! It's Miss Oranje, disco dancer! Oh shit. Klasy Amandu, super, zachovej klid. A mám mínusy. Řekl si, že si nepamatuješ, že by zbil Polda. Řekl si, že si nepamatuješ realitu. -2 řekl, chci si s tebou zašukať. A to ani nie je. To ani nie je to, čo povedal. On povedal, I wanna have fuck with you. Chcem s tebou mať čuk. Stop right there, you criminal scum. Chat, doslova, aj napriek tomu, že som to loadoval asi 6 krát, aj napriek tomu som neabusol tie možnosti, napriek tomu, že som mal zvýšené šťance, minul som prachy, nič by to nepomohlo, nepásal som ten check, a aj tak sme urobili progres. Ja to vidím ako absolútny win. Klasie. Oprav si kravatu. Oh shit. Budem to loadovať znova. Nie! Prosím. Už som si myslel, že som z toho vonku, ale je to v hajzli. Čiže v tomto bode by som povedal, že už je úplne jedno, či to pásnem alebo nepásnem ten check. Progres už bol spravený, ale musím si kúpiť viacej magnézia, pretože dostávam rany zľava sprava. Ono to už prestáva byť smiešné, ale fakt. Dúfam, že s týmto prístupom neprojektuješ mosty. Chat, robím to exekutívne rozhodnutie, idem si ešte kúpiť magnézium. Počkaj, mám geniálny nápad. Môžem to vôbec spraviť? Ježiš, ja som si to saveol ešte raz. Ja som chcel načíst. Práve som to dojebal, tým, že som si overwritol save. No dobre, no tak už to nemôžem spraviť. Fuck. Dobre, nevadí. Tým pádom 0,9 reálu bolo vyhodených do hajzlu, pretože ja si potrebujem kúpiť toto lepšie magnézium. Som si myslel, že mi teoreticky bude stačiť to slabšie, ale nie. Ja potrebujem poriadnu dávku. Vezmu si nejaký hypnogam. Okay, here. Tak. To mi doplní 3 morálky a teraz to už loadovať nebudem určite. Čiže ešte to aj savenem, som bez prachov. Doslova riskujem, že tú hru po druhom hracom dni nebudem vedieť hrať ďalej, pretože nebudem mať prachy na to, aby som si zaplatil ubytovanie a to je game over proste, keď tú 20 nezoženieš. Ja mám 3,40, saveujem to za týchto okolností. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Dobre. Táto pasáž mi slušne nakopala riť. Like it. We'll do the first. That's mighty interesting thing. Yeah, man. Theoretically, that's what you would. You would need good, trustworthy people to take their boot. Yeah. Theoretically, my Finally. And I know. Go fuck. That's more like it, boys. Dobre. You heard him. It was Angus on all four. Počkaj. Skoro by som zabudol, že mám na sebe to, čo mi znižuje autoritu, takže to ešte potrebujem zmeniť, to ešte potrebujem napraviť. Mám tu tieto brýle, čo mi nerobia dobrotu. Tak, Mr. Hardy. Let's have a check. Let's have a dialogue check. 42%. This time it's going to work. You already ruled out the first bad option that didn't. And what all the while? Fashion. Dobre, teraz dostanem damage. For fascist. Ja sa neposíram. Of course you damage je tam. Didn't Carly work in a diaper shop? Yeah. Dobre, zachránili sme sa. Shit. You don't have to be the butt of every joke. Dobre, You're a teraz making the druhú lieutenant. možnosť. What do you? Našli sme ďalšieho valcháře. This person, Glenn. Shut the fuck. So Glenn to prekecol, takže vieme, že existuje ďalší valchář, aby odpútali našu pozornosť. Tak nám povedali o klasii. Znova som to failol, kámo. Jak môžeš 6-krát alebo 7-krát alebo koľkokrát vlastne za sebou pásnúť ten check?
Čo je zle s mojím RNG? Môže mi na to niekto odpovedať? Z toho dvakrát bola šanca 58%. Dvakrát, čo je 60, to je 2:1, že to trafíš. Tak som to dvakrát netrafil. Jedenkrát 42%, čo je skoro 50, ale dajme tomu, že je to 1/3, hej. Aby sme boli fair, tak povedzme, že je to 1/3. Jaká je šanca, že to 6 krát za sebou dokážem failnúť? Kámo, neviem, chcel by som ale fakt vedieť percentuálnu šancu, či je to 1%, 2%, koľko percentov vlastne je, že sa mi to podarí v rade dať takúto unlucky sériu. Whatever, kým zachráň mi prdel. You know what? Aj tak ten damage dostane. Hey, we don't... Glenn. Everyone, fuck you! Congratulations. So what? Don't let him drink that. Just don't antagonize. Nejde o to, kto to udelal, ale o obieť potrebujú pomoc. Co k tomu říct? Karma. Ale začal, čo som komu spravil, Markus? Že si zaslúžim takúto karmu. Že si zaslúžim takýto bad luck streak. But on his terms. You wanna help her, cop? Fine. I'm gonna let you help her, but you treat her with respect. If you don't, if you question her, harass her, a freight train of pain, buddy. What is her name? Glacia. I'm on due. She's staying here. S ňou som to epicky posral, no. S ňou som vôbec nemal viesť ten úvodný rozhovor. Takže teraz mi to výrazne priťažilo, ale nebol som si vedomý toho, že budem failovať až tak veľa. Remember what you said to her? Oh, it's her! It's definitely her! Miss Disco tanečnice Oranžsko. Sure. Why not? Ale musím dať ten ledový klid a zase postaviť. You inexplicably add cool after the victim's name, with your eyes bulging like some wild beast. Your fingers are fidgeting and sweat starts forming on your brow as Titus looks at you oddly. Dobre, to je morality damage, ktorý si musíme nutne vyliečiť. Nothing. We just have a few more questions. Then we'll be on our way. Zdraví poškozeno, výborne. Čo ešte príde? It sounds like you're having a heart attack. Whatever to, aby sa začala lepšiť situácia rýchlo, lebo toto ide fakt do hajzlu. Please, whatever you do not tell him you know her. That would sound Jaký byl jej vztah s tým žoldákem? Takže to znásilnení, kdy to bylo. Takže jaký k ní máš vztah? Poškrábej sa na hlavě. Myslím, že ich znám. Kámo, toto je najhoršia možnosť, akú môžem vybrať. Jaký byl jej vztah s tým žoldákem? Relationship? There was no fucking relationship. He raped her. That's their relationship. Something is off here. His anger is possessive. Was like that karaoke incident all over again. Or like some of the other girls he was harassing. Okay, enough. All of this is irrelevant to your stated investigation. Takže, kámo, čo je na tom irrelevantné? Doslova sme najbližšie k tomu vyšetrovaniu, ale môžeme byť. Elizabeta jebe pičoviny. A to som nechcel nadávať. Takže to znásilnení, kdy to bylo? He did it before we killed him. He's not gonna do it again. So what does it matter? It would help if we establish a timeline. All right. 2 weeks, maybe? I don't know. I need another beer. Here you go, boss. Vysoký blondiak mu hodí plechovku, Titus ji otevře. Takže poškrábej sa na hlave, aký k ní máš vztah. I know her. Rozhledne sa kolem a v místnosti sa rozhostí nezvykle. How well do you know her? Well enough, Copper. We partied. She's been here for a few months. Takže ona není odsud? You mean Revachol? Nah. Our Miss Aranye disco dancer is an immigrant or a drifter of some sort, been staying over here over the winter. Plechovka hozeno, spôsobuje poškození, krk muž zlomeno. Don't you give her any more trouble. She's just had some bad luck, that's all. Shut up, Angie. She doesn't need your help. Titus gives them both a look. They fall silent. What's with all the silences? It's like these guys don't know how to feel about this. You should keep picking at it. Říkal ste, že ste pařili. Super, to je super, ale
Co ste tím myslel? What do you think I meant? Byl to sex? Yeah, pretty much. Takže říkáte, že vy dva ste si byli blízci? No, we just fucked. That's all. I'm not gonna give you any details if that's what you're after. So put your dick away. He really went out of his way to seem comfortable with this topic. That's all you're gonna get for now. Dobre, ale ja to skúsim znova. Drogy, vyhni sa jeho pohľadu. Ďali ste karaoke? Yeah, tons of it. All the song. God damn it. Get it. What do you think? Drogy, vyhni sa jeho pohľadu. Yeah, we did them. What's that to you? God damn it. Takže všetko vedie k tomu Get it istému. over with Dobre, already. ďakujem, promluvím si s ním. Remember what I said. Freight train of pain. Ukáže na to plechovkou piva. Jo, dobré, ale máme, čo sme chceli. Boha, to bola bolesť, no, kým sme sa do tohto bodu dostali a celkom veľa peňazí sme do toho zahúčali, ale ideme ďalej. Máme rozhovor s Kimom. Officer, what was that? Co bylo co? You looked strange when he mentioned the assault victim's name. Do you know that woman? Áno. Is there something I should know before we talk to her? Potkal som jej na chodbe, kdy som sa probudil. Pokusil som sa ich zbaliť. Understood. Říkala, že ji později budu muset vyslýchat a že mě to bude mrzet. It is. This would have been good to know before. Nedošlo na to. It should have. Anything else? Potkal som ji na chodbe, když som sa probudil. Understood. You were not in good shape on Monday. Víš, že si nepamatuješ, že bych byl policajt. Okay, that's manageable. Ja ji neznásilnil. What you're saying is, you raped her? Chcete říct, že řekne tichým klidným hlasem, vy ste ich znásilnil? Ice is forming on the inside of your chest cavity. Ne. Cold. Then, don't ever say that again. Nastane pauza. What else? Nic, poďme We'll dál. be alright, officer. This is nothing. You feel fortified by his morálka zvýšená. It's going to be all. To je prvýkrát. To je prvýkrát, hádam, odkedy sa mi podarilo prehliadať mŕtvolu. Dobre, no. Well, in that case. For shizzle, poďme na to. Poďme na to. Klás je Miss Oran, je disco dancer. Toto bude veľmi zlý rozhovor, chat. Musím si to savenúť. Mám 2 záchrany na život a mám 2 záchrany na morálku plus mám dobitý 1 bod morálky. Nemusela by to byť tragédia, ale zrejme bude, chat. Takže pripravte si čajíčky. Pripravte si pepeláfy a lúhovanie, pretože toto nepôjde úplne najlepšie. Záklepej. Who is it? Ozve sa ženský hlas tlumený dverčmi. This is the police. Can we come in? Come on up. The door is open. I'm drying my hair. Suším si vlasy. Okay. Tak poďme na to. A predtým jej to tu ešte vylútujeme trošku. Výpočet od toho už tu vypadá to, že si pobyt prodloužila. Hromada špinavého oblečení ženského. Počkaj, mám tu ček. Tenhle pokoj je celý smutný, připomíná ti tvůj vlastní. Čo to tu máme? Máme tu nejaké šnorenie? This medicine cabinet is full of wares. Sheets of pills, haphazardly stacked, one on top of the other. There's also a toothbrush somewhere in there. Podívaj sa na zubní kartáček. It's been used quite a lot. This toothbrush belongs to someone who doesn't give a damn about her teeth. Podívej sa na léky. Pharmaceuticals line the shelves. Sheet upon sheet of pill bottle next to pill bottle. Acetylic acid, APAP, eye drops, blood thinners. Je tu pekná zbírka. Anything of note? Prohľadaj lahvičky. Pill bottles rattle like bones as you search the cabinet. Paracetamol, histoperidol, something in a foreign language you can't read. Behind them, an unusually shaped nasal spray. Its label reads, Nacra. Nacra
This is used to treat opioid overdoses. Always handy to have around. Šepte nakra protilek na opiáty. Interesting. That's used for diamorphine overdoses. Poručík prikývna a pak podíva na dvere. Pill bottles Dobre, ale každopádne, vezmi si ho pro seba. The lieutenant glances at the rows of pills, then at the door. Joink, moje nyní. Prohľadaj platička s pilulkami. Among some foreign, probably Messinian or Gotwaldian, marked red blister packs you find. What do you find? This is going to take a little know-how. Pozrieme sa na to, či na elektrochemiu náhodou nemáme nejaké mínusy. To by bolo nepríjemné. Elektrochemie. Tu máme a to je plus na elektrochemiu, ok. To si dáme naspäť. A brýle si môžeme vrátiť, ale to nám znižuje autoritu. Ja tie brýle radšej nosiť nebudem. No. Niečo tu mám na elektrochemiu, som presvedčený. Tu je elektrochemie, tieto rukavice. Tie sú lepšie. To by nám... A elektrochemie aj gate mám dokonca. Kámo, toto musí výjsť ten ček. Toto jednoznačne musí výjsť. A ešte máme aj ďalší ček. Ukáž? The pockets of these new jeans are perfect for sticking your hand into. Makes you look cool, calm and collected. Mal by som ináč poskúšať všetko oblečenie, ktoré som našiel. Your fingers brush Tým by som si celkom pomohol. Vyndej ten predmet. Crinkly. Hey, it's a chewing gum wrapper. It reminds you of the fruity juice of apricots. You should inspect it closer if you have time. Something about the wrapper's texture is familiar. By the way, the raw materials were most likely exported from Seaguy, the apricot suzerainty, and processed in Surla clay into the apricot-flavored chewing gum loved by kids of today and yesterday. Something about it is familiar, and not only to your fingers. Dobre. This medicine cabinet is stocked with Prosím, drugs. 83%. Nemôžem pokračovať v tej negatívnej sérii, že nie? A bright orange bottle. Chvála Bohu, prerušili sme to. Blúdny kruh je prerušený. Sunny, happy letters. Jackpot, baby. That's the stuff you're looking for. Your palms begin to sweat just holding that little plastic container. And your chest swells with pride. Look, it's made right here in Revachol by San Baptiste, a proud Revacholian pharmaceutical company with great traditions. Co na tele oranžové lahvičce tak vzrušující? It's speed, man. Just what you were looking for. They call it dextroamphetamine and talk about psychological disorders. But what we're seeing here is some scientifically advanced trucker speed. Ak na to poukážem, poručíku vidím také značku Preptid, tak si ešte znížim šancu zrejme. Skúsim ho najskôr vziať. You dropped it, smack dab in the middle of the floor. There it is, orange as the midsummer evening sun, or the lieutenant's bomber jacket. Wow, that's unbelievably orange. Anyone can see that. It's practically effervescent. Zvedni ho, ale tajne. The lieutenant tries to keep his eyes on the door, but the Preptide bottle sounds like a rattlesnake. It's basically a percussion instrument that you're stuffing into your... Aj tak ho máme, aj tak. Who tak som cares, si ho zobral. Who cares? Dobre, to je všetko. A who cares, že nás videl, ako si berieme perník zo zeme, ktorý sme tam zhodili. Motorika +1, morálka -1. Nemáme radi morality damage, ale tú motoriku budeme potrebovať. Na to dojdeme, že budeme potrebovať tú motoriku jednoznačne. Tomu sa nevyhneme. Obal z meruňkovej žuvačky, interakce, let's go. There it is again. The scent of apricots with a touch of cinnamon. Smells like the end of some distant summer. The surface of another planet or some ancient temple. Zhlboka sa nadýchnem. Bitter, citrus, sweet. It seems to grow stronger, like a glow, with every breath you take. Whatever petrochemical byproducts they used to create this artificial flavor have bonded tightly to the wrapper, or is that just your memory filling the gaps? Until a blossom of skin and flower petals erupts behind your closed eyes, made of toffee, cream,
and distance. You just had to take a dive. Feels so familiar. The sun sets into the sea, but the water does not boil. Instead, it turns to liquid gold. For a moment, the world's store of precious metals seems to increase dramatically, and you are rich. There is a movement next to you, the shuffle of a small coat, warm like the evening. But when you turn toward it, there's nothing there. Why are you talking to a gum wrapper? Staroveký chrám. Yes, from the height of antiquity. A long time ago. Máme ďalšiu myšlienku, ale nemám dosť bodov na to, aby som si už ďalšie myšlienky dával. You can never return to. Odložoval. Že keby sme nárazovo spravili viacej expo, viacej levelov, tak potom by som si mohol ďalšie myšlienky zaradiť, ale momentálne nemôžem mrhať bodíkmi, mám aktuálne jeden. Aj keď už sa pomaly dostávame k druhému. Možno predsa len na to dojde, že by som si odomkol nejakú myšlienočku. Nejakú malú, ici-pici, minimálnu myšlienočku. Nejakú úplne nenápadnú rýchlosť reakce, samovražda krase mazová, retorika -1, dočasné bonusy za skúmanie žiadny, call do mama dakua. Empatie -2 za chladnokrvnosť, nepřímé spôsoby zdanení. Blouznici šílenec, polda z apokalypsy. Fucking hell, čo by som si takého dal? Tá z vúni meruňkovej žvíkačky, skúsime toto. Ja si odomknem jeden bod. Viem, že už seriózne riskujem so svojím priechodom. Si dávam tieto bullshit myšlienky, ale čo už so mnou, nemôžem ináč. OK, dáme save, aby som to spečatil. Tak a poďme za Miss Orange Disco Dancer. Poďme odviesť tento brutálny rozhovor, čo nás čaká. Aj keď pozerám, že už je 11:30. To je celkom dosť už každú chvíľku tu bude kika s malým, takže asi by bolo na mieste tuto dať nejaký ten save game a pokračovať na budúce. Ve vzduchu je cítiť cigaretový kouř astramentol. Save. A hlavní meno. Bol to dneska dobrý stream, čo poviete, chat? Nebol zrovna najviacej z tých ukecaných streamov. Nebol ani ten WoW stream. WoWko stream, jak pôvodne bolo v pláne. Mňa by zaujímalo, či to už môžem aspoň spustiť to WoWko, keď som dal opraviť tieto buzzmegy. A vyzerá, že WoWko už pobeží teraz minimálne. Sa niečo deje na spodnej lište na rozdiel od toho, čo sa dialo predtým. Guess what? Zapína sa mi WoWko. Ale dneska to tak proste malo byť. Ten yes. Kámo, čo je to za cinematik? Ani som nevedel, že je tu nejaký nový cinematik of Warcraft. Čo to má znamenať? Jak 10 Years of Warcraft? Čak aj WoWko je skoro 20 rokov vonku. Čo ty myslia ten Years of Warcraft? 4 years have passed since the mortal races banded together and stood united. Kámo, mne sa... Čo to bolo za cinematik pre Kristove rany? Tu je môj dead druid. Aha, super, vykoplo mazry. Anyway, fixovať to bude inokedy, že jo? Na fixáciu bude ešte čas. Možno si niekedy dáme voľko, možno niekedy. Každopádne, priatelia, kam by som vás tak dneska poslal? Rozmýšľal som, že D-Tainovi, jak som s ním teraz mal tie diskusie v poslednej dobe, ale D-Tainovi to asi predsa len nebude, pretože som na chvíľku na neho klikol, on má nejakú zvláštnu udalosť a ani sa nenachádza na obrazovke, takže to asi skôr nie. Ale do ponuky vám určite môžem dať Patrika s jeho WoWkom. A to je asi tak celé, čo tu vidím zo zaujímavých prípadne streamov, ktoré sú už momentálne live. Pošlem nás Patrikovi, si reštartuj ten šrot a povedz všetko. Kámo, môj komp nie je šrot, od toho má fakt veľmi ďaleko. Dajme tomu, že to nie je už najnovší výkrik technológie, ale šrot to teda rozhodne nie je. Pošli nás k Homderomovi. Kto je Homderom? Toho nepoznám. Tak dovidenia a s Bohom pípo, hej. Každopádne poslal nás Patrikovi, tam vám bude dobre, tam vám určite bude fajn.
Užívajte dnešný deň, užívajte si víkend, priatelia, užívajte si víkend, oddychnite si, majte sa krásne. A čusík, vidíme sa znova v pondelok, dáme niečo zaujímavé. Atremis? Môže byť aj Atremis. Nechcete ísť Patrikovi, pošleme to k Atremu? Môžem vás poslať Atremu. Ale už som to naklikal, už je to fuk. Už vás pošlem k Patrikovi. Atremu môžeme dať aj na budúce, každopádne. Oddychnite si cez víkend, vidíme sa v pondelok od 8 rána. Čus, boys!